Ahoj Daria. Ahoj Sarah. Ahoj Maroš. Obidvom ahojte. Ja idem rovno na prvú otázku. Ty si raz v jednom rozhovore povedal také veľmi špeciálne slovo, že ty si vlastne nazval Cebedium, že ste bylinkári. Čo toto pre teba znamená? Alebo že ako si to myslel? Čo ty na to, Dari? To sme mohli čakať, že tak to dopadne. Hej. No, je to vlastne taký pohľad, ktorý si myslím, že by sa mal viac vysvetliť, lebo bavili sme sa o tom, alebo ty si sa vtedy v tom rozhovore bavil o tom, že my vlastne v tom výrobnom procese alebo v spracovaní tej rastliny zachovávame dušu. A to je taký výrok, ktorý možno aj môže znieť tak, že obchodne, alebo neviem. Ale vlastne nevyšlo mi to. Prepáčte. Ne, dobre ti to vyšlo. Že dobré je, že ste so mnou už 3 roky, lebo viete, čo to znamená, že ja si osobne myslím, že my nie sme ani obchodníci, ani marketeri. Že s marketingom mi veľmi pomáhate vy, ak ste došli vo vašej dobe, tak ste pomohli tomu marketingu výrazne. Aj keď bol nejaký robený, však si to určite pamätáte, že nejako sme ten marketing robili a robili sme, čo sme vedeli. Ale celý ten tím, čo sme kamoši vnútri, že nie sú to, ja keď niekedy hovorím Cebediu o akcionároch, tak môže mať niekto pocit, že to je nejaká firma akcionária, že my sa niekomu spovedáme nejakému akcionárovi, ale sú, že kamoši a urobili sme sa akcionármi, zahrali sme sa na akcionárov a vieme štruktúrálne riadiť firmu. Jeden z akcionárov je fantastický odborník na riadenie firmy, na štruktúru firmy, čiže ja som uvažoval a rozmýšľal som, ako tú firmu vyskladať tak, aby tam bolo všetko, lebo som si uvedomil, že nie sme všetci všetkým. Takže v prvom rade, čo je asi dôležité povedať, je, že ja som tú firmu nezaložil. Že častokrát sa to tak bere, že Maroš a Cebedium, ale ja som tú firmu nezaložil, ja som do nej prišiel, keď bola asi v takom 3. roku vývoja, čo bolo najdôležitejšie tie prvé 3 roky, lebo založili ju Roman Strechaj, ktorý preto na to nadväzuje, lebo ten bylinkár je v prvom rade aj Roman. Roman nie je obchodno, marketingovo založený ani firemne, štruktúrálne. On je proste chalan, ktorý keď uverí niečomu, keď verí niečomu a potvrdí si to na sebe, tak on vie to udržať akoby v rukách. Takže ja keď som prišiel do firmy, tak firma už 2-3 roky akoby stála, bola pod trochu iným názvom, ale potom sme ju teda premenovali na ten plný názov Cebedium. A tie 3 roky prvé boli vlastne najťažšie v tom, že chalani, Roman to robil ešte s jedným parťakom v tej dobe a oni hlavne chceli vyrobiť produkt, ktorý by... Roman mal už veľké plány v hlave, on je v tom taký vizionár a ten druhý chalan mu pomohol s technickou realizáciou. Čiže tie prvé 3 roky boli náročné v tom, že sa hľadala vhodná technológia. Dneska si asi k tomu povieme tiež, že tá technológia bola dôležitá, že s hlavou bylinkára, ktorý chceš zachovať kvalitu tej rastliny a máš aj veľmi dobre navnímané, že čo tá rastlina vie, tak musíš vymysleť veľmi kvalitný technologický prístup a štruktúru, aby si tú bylinu tam teda udržal zdravú. Takže toto bolo tie prvé 3 roky, kde chalani urobili veľmi dobrú robotu, pozháňali aj veľmi zaujímavého investora, ktorý zainvestoval do tej firmy, čo obnášalo samozrejme až skoro 700 000 investíciu vtedy, čo to bolo v roku 2010-2011, čo bolo akože veľmi zaujímavá vec. Konope ešte nebolo ani na akciových trhoch také zaujímavé, čiže to bolo len úzka skupina ľudí na svete, ktorí tomu holdovali. Keďže si zoberme, že len v 90. rokoch sa objavil výskum o tom, že čo endokanabinoidy a fytokanabinoidy v tele robia, takže ten výskum bol potvrdený v 92. roku, myslím. Takže chalani v tej dobe zohnali teda investora, bol to austrálsky investor, ktorý zainvestoval dovnútra a hlavne kvôli technológii, kedy z toho konope vieme dať čo najviac tých negatívnych vecí, tých nežiaducich preč, ale zachováme tú bylinu, akoby tú dušu tej byliny. Takže preto to takto hovorím vám, lebo to bol vlastne technologický prístup, ktorý bol náročný v tej dobe. No ja som potom prišiel vlastne z Peru
po tom celom môjom štúdiu a vlastne z ničoho nič sa to tak nejak sadlo, že som ja do toho vstúpil a ten Romanov Parťák z toho odišiel a ja som vlastne nahradil jeho miesto a my sme začali vlastne rozvíjať tú firmu ešte už aj s tým tretím spoločníkom, ktorý vie výborne robiť tú štruktúru firmy. Čiže sme začínali akoby potom už traja. Vtedy to začalo naberať tie obratky, ako to vyzerá dnes. Čiže vymysleli sme krabičku, letáky, etikety, čiže všetko od začiatku bolo akoby to. Dobre, teda zachovali ste dušu rastliny. A čo to znamená pre toho používateľa? Že není to izolát, alebo... Duša rastliny znamená, že keď vyrábaš niečo proste z nejakej rastliny, z hociakej, tak ty musíš vedieť jej presné zloženie. To znamená, všetko, čo v tej rastline je, a konope je tak vzácne tým, že je to jedna z najznámejších bylín na tomto svete, dokonca jedna z najviac prebádaných, lebo sa používala už veľmi veľa rokov dozadu, až opiaty vystriedali konope. Dovtedy sa konope používala ako liečebný nástroj na všetko možné proti bolesti, proti zápalom, proti tráviacím problémom, pri problémoch pri reprodukcii, rôznych veciach. Potom prišli opiaty na scénu, takže až vtedy sa vystriedalo trochu to konope. Čiže to konope je v podstate najviac prebadaná vec, ale medicínsky a vedecky sa začala študovať akoby za posledných 50 rokov tak akože najviac. A keďže sa zistilo, čo všetko tá rastlina obsahuje, to znamená plné spektrum teda kanabinoidov, ktorých je, keď sme začínali, tak bolo vedecky potvrdených 150 druhov. Dneska je ich 275 už, čiže ten výskum pokračuje, takže to sú len kanabinoidy, ktoré sú vnútri. Potom sú tam minerály, vitamíny, flavonoidy, chlorofil, proste všetky tie zložky, ktoré navzájom spolu synergicky pôsobia. A my sme, preto hovorím, že sme bylinkári, lebo sme chápali, že každá tá zložka synergicky na seba pôsobí, čiže nemôžeš dať jednu z nich preč. A nie, že všetky, jak to ľudia robia, že ten chemický izolát znamená, že ty zizoluješ chemickým procesom, vlastne všetko odtiaľ dáš preč a necháš tam iba ten jeden kanabinoid CBD. To je vlastne ten izolát, to je tá chemická izolovaná forma. A toto sme pochopili, že určite nie je naša cesta. Potom sú ešte také, že sú broad spektra, kde si akoby ponecháš tým laboratórnym testovaním niekoľko kanabinoidov, dajme 5 kanabinoidov si chceš nechať, čiže to sú také broad spektra, čiže dá sa aj takouto formou ísť. Ale my sme vedeli, že to nie je naša cesta, lebo ani jedna, ani druhá cesta by nás nebavila. Nás jednoznačne bavilo len to pracovať so živou rastlinou. To znamená, ako urobiť to, že nezobereš nej žiadnu zložku, a zároveň ju spracuješ tak, aby si ju mohol dať do tej malej fľašky. Čiže ona musí prejsť nejakým technickým, chemickým procesom, ale ako urobiť to, aby si ani jednu zložku nezobral, lebo veľa sme to študovali. Ja som samozrejme mal skúsenosť v Peru, úplne inú, špecifickú, že akým spôsobom je liečebný nástroj konope používaný. A Roman vtedy v tom čase mal skúsenosť, že už sa zaoberali výrobou a spracovaním, čiže obidva sme mali tú istú ideu a sme sa vlastne takto nejak náhodne stretli v tej istej idei a sme chceli vlastne obidva to isté. Ale chalani už teda urobili super robotu, takže na to sme potrebovali tú investíciu, aby sme vlastne zistili ten chemický proces, ako tie pahy, tie polycyklické aromatické uhlovodíky dávať preč odtiaľ, potom tie vosky, ktoré sú vlastne veľmi, veľmi také, že sa tam objavujú, sú neškodné, ale zbytočne odoberajú ten liečebný prvok. Sú telu neškodné, ale proste je to zbytočný prvok, ktorý tam je. Tie pahy vlastne o tie najmä ide, lebo to sú tie chemické uhlovodíky, ktoré tá konope naťahuje aj zo vzduchu, aj z vody. Čiže to všetko musíš dať preč a musíš samozrejme zachovať, dať tomu dobrý nosič, čiže olejový, aby sa to dostalo dobre do tela. Čiže bola to akoby tvrdá práca, ale ja keď som prišiel vo fáze po tých 3 rokoch, tak produkt už stál na stole. Takže toto bolo vlastne to zaujímavé, kde ja som si potom celé pozrel, akým spôsobom to môžeme vlastne začať robiť. Čiže toto bol akoby ten prvý príbeh. Preto od začiatku bola idea, že preto bylinkári, lebo aj keď sme mali produkt na trhu, tak teraz, že čo, ako ho ideme predávať, lebo my sme, akože ja som bol aj v obchodníckých pozíciách, že v podstate som aj obchodníkom, že viem sa aj na tú pozíciu, akoby si tej pozíciu si zastať, ale nefungovali nám spôsoby, ktoré robia iné firmy. Že bolo to vidieť, že nás to hneď vykoplo, keď sme chceli robiť niečo také. Lebo my sme tomu maximálne verili a mysleli sme si, že keď povieme hlavné benefity, tak je to vyriešené. A že teda, ale tak samozrejme situácia, realita bola iná. A tak.
Ja si pamätám, že na začiatku, keď sme vlastne my prišli do projektu, tak ja som tiež sa pýtala hlavne na to, prečo je to také drahé, kvôli čomu nevieme ísť cenou nižšie, že konkurencia to má inak nastavené a presne toto sú veci, ktoré si vysvetľoval, že ten proces nepustí, že ty neustúpiš proste na tej kvalite toho produktu. Lebo nepáči sa mi na firmách, že keď je niekto aj dobrý a niečo dobre vymyslí, či už produkt alebo službu, tak časom ho ten tlak toho predaja dotlačí do toho, že on musí niekde začať znižovať. A ja ich akože aj chápem, to nie je nič proti firmám, lebo to je proste, je to aj normálny efekt, že proste keď chceš vyrábať už viac tých produktov, už ideš viac na kvantitu a tá kvalita musí ísť niekde dole. A my sme toto nechceli ani za nič o toto prísť. Povedali sme si, že OK, že radšej ideme v malom a v menšom, lebo je to produkt, ktorý sme vyrobili pre seba. Čiže budeme len dúfať a čakať, že niekto pochopí, že ten produkt je pre nás dobrý, tak je aj pre teba dobrý a keď chceš, tak si ho kúp. A čiže nezačali sme tam tlačiť a brať nejakých veľkých investorov, aby sme presne nemali tých akcionárov veľkých, ktorí nám budú akoby tlačiť na krk alebo stáť na krku. Takže sme verili, že keď je to produkt dobrý pre nás, tak si svoju cestu nájde a asi sa k tomu ešte dostaneme, čo potom nastalo, ten legislatívna záležitosť celá, ale aj tým sme sa akoby museli prehriť, lebo firma je v Rakúsku, takže preto sme išli kvôli tomu, aby sme sa vyhli nejakým, na Slovensku sa to nedalo úplne robiť. Takže No za mňa je to strašne zaujímavé vlastne vnímať ten prístup taký cez tú dušu a tá rastlina a to, aby tam bolo všetko v poriadku z hľadiska tej byliny a z toho energetického hľadiska, alebo akokoľvek si to chce nazvať. A zároveň skombinovať to s tým, že je doba, aká je, máme tu nejaké laboratórne vedecké prístupy, jednoducho aj ten produkt musí spĺňať nejaké normy a že vlastne tá kombinácia týchto dvoch vecí, že čo to vie vlastne priniesť, ako to vyzerá, že je to aj taký zaujímavý pre mňa experiment to sledovať, že ako tá duša a ten prístup tohto typu sa spája s tým laboratórnym, vedeckým. Tak. A si všimni, že aj všetky veci, ktoré my spolu v týme robíme, tak robíme tak, že spájame vlastne niečo, nejakú múdrosť, ktorá tu niekedy bola aj v tej histórii spolu s tým výdobytkom tej doby, čo je aj tá technológia a dá sa to spojiť spolu, aby to spolu fungovalo. Čiže nie sme ani na jednej, ani na druhej, my sme nejaký taký prepájač toho a to sme si vyskúšali hlavne v tom CBDiu. Že z tých nákladov, aj keď už sa potom rozšírila výroba, aj keď predávame dneska už oveľa väčšie množstva ako v tej na začiatku, ono ťa to nepustí. Našťastie ten Roman je v tomto super, lebo on to drží vlastne ten výrobný proces a jeho to proste nepustí. On by to nedal niekomu inému. Keby ten produkt, akože keby on si uvedomoval, že tá kvalita je nižšia, tak cez neho by to neprešlo. Čiže to je super. On je taký srdciar. Takže kvôli tomu tie náklady proste sú vysoké a my sme nemohli ísť s cenou nikam dole. Sme možno aj v týchto časoch jeden z najdrahších produktov, ale my vieme prečo a nedokážeme ísť cenou dole, lebo izolátna forma sa dá vyrobiť za pár centov, ale tento druh výrobného procesu, kedy to musí byť veľmi kvalitný extrakt, s ktorým pracuješ, to dnes sme už vo fáze, že si môžeme vyberať tých najlepších celého sveta, vtedy sme si to museli dopestovať sami, čiže to bolo také, že my sme si všetkým prešli, čiže my vieme aj, čo máme hľadať, aký typ laboratória, aby spĺňal tie naše predstavy. Takže extrakt musíš mať veľmi kvalitný, potom tento laboratórium veľmi kvalitné, potom fľašku, do ktorej to dáš. Celý ten proces aj nám záleží na každej tej etikete, na každej, vy ste boli až na nervy, ja si pamätám, keď ste došli, lebo ste povedali, že na čo, že kde je potom ten výsledok, že čo to vlastne prinesie. No a toto bolo dobré, že sme vedeli, že čo od toho chceme, že tam to nemôže ísť kvalitou dole, lebo by nás to prestalo baviť, to chcem povedať, že by nás to prestalo baviť. Hej, začiatky boli zaujímavé, presne ako si aj spomenul tú flaštičku, že dáš mi do ruky veľmi drahý produkt v plaste a ja som že Maroš, to nemyslíte vážne, že prečo, ale vlastne za každým tým jedným rozhodnutím, aj čo sa týka etikety, čo sa týka brandingu, že všetko má svoj dôvod. Hej. Takže to bolo veľmi zaujímavé sledovať, že ste si za tým stáli, bez ohľadu na to, že či išli tržby hore, dole, že proste nepolavili ste. Takže to boli roky v podstate, keď sme si to vyšlapávali a potom keď mne moji kamoši, ktorí
ktorí nevedeli úplne presne, že čo v CBD urobím, mi povedali, že počuj, ja si to kúpim, ale ja nechcem v plaste veci. No a oni majú pocit, že proste keď to je v skle, takže no ale aj tým sme si všetkým prešli, že tie sklá my chceli ísť do skla. Ale potom sme si prešli, že čo tie sklá sú a aké sú vlastne formy a aké sú výrobné šarže tých skiel a že čo to vlastne znamená mať kvalitné sklo. Čiže to úplne je inde. Tieto sklá, čo sa používajú na produkty, to sú veľmi slabé, akoby aj vyslovene toxické sklá, rôzne čínske, čiže preto sme sa rozhodli, že dobre, že do plastu, do najkvalitnejšieho plastu teda, keď už, a to je farmaceutický plast, ktorý vlastne nepodlieha ani akoby teplotným nejakým rozdielom a udržuje vlastne tú esenciu v dobrom stave a zároveň samozrejme museli ísť do plastu, lebo sme hneď vedeli, že nás baví ten medicínsky smer, že určite sa budeme zaoberať tým, aby sme tým produktom pomohli ľuďom, ktorí na nejaké ochorenia samozrejme a začali sme, zaujímavé, že to možno ani neviete, že my sme začali detskou epilepsiou. To boli prvé prípady, ktoré sme vlastne riešili. A to bolo veľmi zaujímavé a tam sme si vlastne uvedomili, že to dieťa častokrát proste pri tom záchvate ono zakusne, ono sa zvykne zakusnúť do veci, čiže, alebo môže tam aj hociakú reakciu, čiže do tej fľašky sa môže kľudne zakusnúť, že preto sme tam aj nechceli dávať, že to bolo tiež jedno z takých, že dnes je to zaujímavé povedať, ale bolo to také, že naše vnútrofiremné rozhodnutie, kedy tomu ľudia nechápali prečo, ale z rôznych dôvodov ten plast nám vyšiel, aj už len keď zoberiem logistické veci a ďalšie veci, že to proste bolo, že dobre, že poďme do najkvalitnejšieho plastu, ak taký nejaký je. A našli sme super firmu nemeckú, ktorá vyrába proste najvyššiu kvalitu plastu, čiže museli sme potom len zobrať do úvahy, že niekto teda, že budeme počúvať tieto veci, že prečo nie do skla a tak, no. Takže ešte to bolo ťažké. V tom je zasa dobré, že sme neboli obchodníci a marketéri, lebo to ťa triggeruje. Ťa to naštrbuje ti to sebavedomie. A nám to bolo nejako jedno, lebo sme vedeli, že to máme dobre proste. Že to dojde na to človek časom. Hej, k tomu marketingu, že my sme prišli do projektu a zrazu... To bolo 2020, myslím. To bolo 3,5 roka dozadu. A CBD malo vtedy veľmi nedobré meno, lebo influenceri začali veľa takých lifestyleových, izolatových týchto, nefungovalo to až tak dobre a teraz my sme prišli vlastne na konkrétnu kampaň. A my sme sa stretli a ty si mi povedal, že my chceme ľuďom povedať, aby ho prestali používať. To bol vlastne ten taký prelom medzi tým, kedy to malo najväčšiu popularitu, až to začalo vlastne ľuďom lizať nervy. A ja, že my dojdeme do firmy, ktorá chce viac predávať a ide hovoriť ľuďom, že prestaňte používať ten produkt, ktorý my vyrábame. No. Pamätám si to vtedy, to bola vlastne tá kampaň, ktorú ste začali. Ja som myslel, že ešte ste boli trochu skôr, ale toto bola prvá kampaň. Aj preto, lebo sme presne hľadali teda, že už nech máme aspoň profi marketing, tak sme si vás zavolali, sme dostali vtedy dobré doporučenie a sme sa stretli na prvom stretnutí. Áno, už viem, že s tou prvou kampaňou, kde sme vlastne chceli povedať, že počujte, že vykašlite sa všetci na to, lebo už to bolo tak neznesiteľné pre nás, ktorí sme to robili už viac ako 10 rokov, že to bolo tak neznesiteľné, lebo problém podľa mňa sa stal v tom, že ľudstvo celkovo v kuse čaká na nejaký všeliek. A zrazu oni ľudia veľmi radi pomenujú, že tak toto je všeliek na všetko. Ono sa to tak môže zdať aj technicky, keď sa na to pozrieš, na to konope, tak ono naozaj to má tak široký záber, že urobilo sa z toho také gesto alebo taký marketingový claim, že vedie to všeliek. No a to poškodilo tomu CBD, lebo takto proste sa to nemá pomenovávať. Ono to nie je správne a do toho potom ešte chápem, že je zložité to, že ľudia si neuvedomujú, že sa to fakt dá vyrobiť ako izolátna forma za pár centov, dá to do pekného obalu, do zlatého nejakého zlaté sa boli v kurze, takže to len my sme boli už aj na túto situáciu pripravení, lebo my sme začali na európskom trhu v tom 2013, 14, 15, čiže vlastne sme si dopestovali vlastnú esenciu, spracovali sme si ju, vedeli sme od A po Z, čo to znamená, vedeli sme, že je kvalitná. A vedeli sme, že nemôžeme byť na československom trhu. Takže sme išli do Rakúska, tam sme urobili firmu, čiže jasné, že z Rakúska sa nám lepšie distribuovalo alebo zháňalo nejakého distribútora alebo nejakých predajcov do Európy. Čiže my sme ten trh už akoby sledovali a vedeli sme, že čo to robí, keď sa do nejakej krajiny dostáva to CBD. Vedeli sme, že sa to prepálí proste. A to ešte nebol taký hype, ako sa potom stal u nás. Každá krajina má svoju mentalitu a vedeli sme, že čomu ideme čeliť. Čiže ja som vyslovene tak urobil tie biznis plány
plány, lebo my sme v nejakej fáze sme sa rozhodli ako chalani, ako akcionári, že asi bolo dobré, aby som to ja viedol a ja som potom už rozmýšľal strategicky, lebo som vedel, čo nás čaká. Takže som vedel, že príde takýto prelom na trhu a že proste to musíme nejako prežiť, lebo zrazu to bude všeliek, zrazu to budú všetci robiť, zrazu všetci do toho budú investovať a vedel som, že musíme len v tichosti počkať, lebo už sme to mali tú skúsenosť z iných trhov. Takže preto, keď vy ste prišli, tak ja som vedel, že urobíme jednu kampaň, ktorú, poviem to na rovinu, lebo sa v tom aj cítim, že sme boli takí, mali sme tam takú dobrú sebevieru a sebehodnotu, že som vedel, že si to môžeme dovoliť proste povedať, lebo to budeme vedieť aj vysvetliť. Takže sme povedali, že počujte, že ak tomu nedôverujete, ak sa vám tam niečo nezdá, tak to prestaňte užívať. Takže takto vyzerala tá kampaň a verím, že ste museli byť z toho šokované, lebo to bola sranda, no. A vieš k tomu ešte niečo povedať k tej kampani, že prečo by to človek nemal používať? Ak tomu človek neverí a ak nie je tomu naklonený, ak si to trošku nenaštuduje, že čo to má robiť a čo to znamená si kúpiť kvalitný produkt a ako to používať, tak radšej sa na to vykašli. Lebo veď na trhu je milión dobrých vecí, sú tu kvalitné preparáty, sú všetko, všeličo je fajn, tak radšej sa poobzeraj po niečom inom. Len mne osobne, preto sme na to tak išli, na tú kampaň, lebo mňa mrzelo, že tam budú príliš veľké očakávania a že sa to minie tomu účinku, lebo tie kanabinoidy pracujú veľmi zaujímavým spôsobom. To dnes už sa nám úplne inak s tým robí a už aj sa dostaneme k tomu, že ako to vlastne my vnímame a že čo tam sa deje, lebo už vlastne tá poradňa naša, ktorá je taká veľmi špecifická, my tam vlastne získavame informácie, tí ľudia nám hovoria z prvej ruky, že ako to cítia. Čiže vieme dnes, že ten účinok je postupný, tak ako bylina, keď je niečo prirodzené, tak to musí mať aj prirodzený liečebný proces a prirodzený štart. Čiže nie je to nejaká nárazová záležitosť. Takže preto sme vyhlásili túto kampaň, že ak ste není pripravení na to liečiť sa bylinou, ktorá má inú schopnosť, ona nie je tak agresívna na začiatku, ale ten účinok je dlhodobejší, tak radšej sa do toho nepúšťajte. Toto sme chceli povedať. Hej, a tam ešte silno sme komunikovali vlastne aj to, že tam je to prírodný spôsob liečby, čo znamená, že musia tam prísť do toho života nejaké zmeny na to, aby to fungovalo. Že či je naozaj človek ochotný a pripravený na tú zmenu. Tak. Lebo vlastne ono samo o sebe je to ako, ja neviem, nejaký proste prírodný liek, ktorý jednoducho funguje v napojení na tú psychosomatiku a aj na somatiku. Životný štýl a tak ďalej. Takže všetko vlastne záleží od toho. Ono, tie účinky tam budú akoby hneď, že ten človek naozaj niečo pocíti. Lepšie ľudia, ktorí sú trošku senzitívnejší, vnímavejší, že pocítia to. Ale samozrejme, ty nevieš, čo máš od toho čakať, čiže teba to za chvíľu aj prestane baviť, keď neprispôsobíš tomu ďalšie veci, lebo asi sa ešte budeme o tom baviť, že o tom účinku, že čo to robí, lebo to je zaujímavá vec. Tak preto sme vedeli, že radšej sa do toho nepúšťajte, lebo bolo to také dehonestujúce na tú rastlinu a my ju vnímame, to je náš parťák, tá rastlina, že proste, že je to veľmi zaujímavá vec a teraz všetci máme nejakú skúsenosť zo všelijakých čias dorastania, kedy sme skúšali marihuany a podobné veci, ale toto je úplne niečo iné. Že skôr je to tiež zneužité trochu pri tom fajčení tej marihuany, lebo tam vysoký obsah THC a ten človek vlastne v skutočnosti nepocíti úplne ten liečebný účinok. Je to skôr ten psychoaktívny účinok, lebo je vysoké to THC tam. Ale na tieto účely sa spracováva technické konope, ktoré vlastne to THC má znížené. Aj to si možno povieme, že prečo je to tak. Ale to je úplne iná skúsenosť. Samozrejme aj pri tom, veď mnoho ľudí na migrény a na rôzne veci používa dnes s tým, že si musí dať toho jointa, lebo im to akoby dobre robí. Len to vysoké THC na dlhodobé užitie je zasa pre mozog, nie je úplne pre receptory mozgové, nie je úplne vhodné. Mm-hmm. Načal si tam viac tém, ku ktorým by si sa chcel neskôr vrátiť, ale ja by som ich teda vrátila naskôr. Dobre, ale nič si nepísala, tak to má trochu, že do keľu, jak si k tomu vrátime. Mám to, držím to. Dobre. Ale teda povedal si, že v rôznych formách sa prejavuje tá rastlina v tele. Podľa čoho si vyberáš, že kde začne? Alebo že veľa ľudí je, že ja mám menštruačné bolesti, dám si toto. Ale zrazu sa im začnú úplne iné veci riešiť. Takže ako príde to do tela, čo sa deje? No super je, že
aj toto, keď som pochopil, že ja som videl na vlastné oči účinky tej liečby vlastne v tom Peru a potom som videl vlastne to, ako to vyzerá, keď laboratórne vyrobíš a keď to dáš do tej fľašky a v tejto forme, akým spôsobom sa to užíva, lebo v tom Peru samozrejme tam bol iný spôsob užitia trochu. Čiže toto je na tomto zaujímavé, že po celú tie roky, ktoré to sledujem, že čo sa stane, keď to príde do tela, tak super je a to je veľmi dobré, že keď ti tak odľahne, lebo ty vlastne vôbec nevieš. Toto je veľmi príjemné, že vedel som, že toto nie je oblasť, ktorú musíme zastať. Lebo keby som sa pustil do toho, že by som začal menovať, čo všetko tá rastlina robí a že čo ti to urobí, tak vlastne ja si podkopem konár alebo podpilím, lebo tam nesiahajú naše právomocie, aby som to popisoval. Tam je šéf to telo. Že ty si dáš tie kanabinoidy do tela a ty v tej chvíli sa musíš spoľahnúť na to telo. Aj to telo naozaj dostane taký ten turbo booster, že naozaj pocíti, lebo tie kanabinoidy, endokanabinoidy sú telu vlastné, čiže naše telo má ten systém, ktorý to dokáže rozpoznávať a ono vlastne používa ten systém na tú rovnováhu v celom tele. K tomu sa asi tiež dostaneme, dúfam. A v podstate ty nikdy nevieš, čo sa tam urobí, lebo vtedy nastupuje tá inteligencia tela. Tam je dobre vidieť, že vlastne to telo je samostatnú, má inteligenciu, je to samostatný parťak, ja to nazývam, alebo samostatný orgán, to tak nazvem, ktorý začne on si hierarchicky vybere, čo prvé je potrebné opravovať. Tebe sa zdá, ako človek, ktorý presne si spomenala, že menštruáciu si povedal, tak tebe sa zdá, že proste, že máš bolestivú menštruáciu, to potrebuješ v tejto chvíli a ty vieš, prečo to ideš si dať. Ale super je vtedy tam normálne vidieť, že to telo je iný organizmus alebo iná tá entita a ona proste povie, že dobre, že chápem, že ťa teraz bolí, ale my tu máme problémy s inou vecou, so štítnou žľazou, ktorú potrebujeme dostať do rovnováhy, aby sa tebe ten stav upravil. Čiže ty toto nemusíš byť na to lekár a proste necháš to telo, aby si to rozhodlo, že toto je to, prečo som ja chcel spracovať s tou bylinou, lebo ona je extrémne inteligentná a extrémne dobre sa kamoší s telom, s organizmom cicavcov. Dnes už zasa výskumy sú ďalej a už vidíme, že bol nájdený endokanabinoidný systém u vtákov a ďalej to pokračuje len trošku v inej forme, preto nebol hneď zaznamenaný. Ale ak sa bavíme o cicavcoch, tak to je neuveriteľné, oni sú neuveriteľne dobrí parťaci to konope vlastne s tým telom cicavca. Takže proste oni začnú spolu vytvárať liečebný proces prakticky okamžite. Čiže prečo by si ty sa tam chcel hrdiť egovsky a začať rozprávať, že čo to všetko robí, keď vieš, že sa môžeš na týchto dvoch spoľahnúť. Takže ja som toto vlastne pochopil v začiatku a vedel som, že čo je mojou úlohou. Mojou úlohou je vyrobiť len kvalitný produkt, aby tam zostala tá duša a aby sme si dnes mohli povedať, že my sme vlastne tí bylinkári, lebo ja som tiež z bylinkárskej rodiny, poznám tú filozofiu tých bylín a liečenia bylín. Roman našťastie takisto, aj celá tá škála ľudí, ktorými sme sa, vy to v tomu takisto máte blízko, že ono je to zaujímavé, že každý, kto prišiel do toho procesu, do toho projektu, tak bol tomu naklonený, lebo tomu musíš chápať tomu procesu, že ako byliny fungujú. Takže toto som vedel, že je najdôležitejšie, že mojou úlohou je vyrobiť kvalitný produkt, nedať z neho žiadnu látku preč, lebo všetko je tam dôležité, že aj keby som robil 1000 životov výskum, tak aj tak nemám istotu, že by som vedel povedať, že akou formou sa tie receptory a molekuly zakliknú, keď dáme tomu chlorofil odtiaľ preč, alebo nejaký druh flavonoidov, keď dám odtiaľ preč. Že na čo by som si to tak sťažoval, keď viem, že oni sa o to postarajú. Čiže mojou úlohou je to zachovať v celku, dostať to dobre do tela a o ostatné sa nemusím starať, lebo viem, že proces bude dobre urobený. A presne ako hovoríš, že tvojou úlohou si rýchlo pochopil, že je vyrobiť dobrý produkt, tak ja som na základe tej kampane rýchlo pochopila, že našou úlohou teda bolo vybudovať dôveru. Tak. A že to odštartovalo celé to obdobie, že áno, dobre nastavené technické veci, algoritmy, automatizácie, jasné, že to je jedna vec. Hej, super, že ty si tým prešla, lebo som to proste sledovala, páčilo sa mi to, jak si ty na to vlastne naražala, že človek, ty si došla už vtedy akoby nadúpaný marketer, ktorý, že OK, v poriadku, je tu firma, poďme implementovať to, čo vieme, veď to funguje a zrazu si aj ty, a tam som videl vlastne obidvoch váš taký rast, že ste zrazu museli začať rozmýšľať inak. Hej. Čiže tieto veci sa nastavili a potom bolo, že že naša úloha nie je zvýšiť predaje a predávať a kontrolovať čísla, ale že vybudovať dôveru voči tomu produktu, aby ľuďom naozaj začal v tom tele pracovať. Tak. A
teda to robíme posledné 3 roky. Tak. A myslím si, že je to veľmi krásny proces sledovať to celé, aj že ako sa na tej na supporte, na poradni to najlepšie vidno, že áno. Veci, čo ľudia píšu, ako k tomu oni pristupujú a tak preto ďalej. Sme aj tú poradňu vlastne urobili, lebo ja som tu cítil, že dobre bolo, že keď som prišiel do toho projektu, tak Roman ako keby urobil tú svoju časť práce a vyžadovalo sa, že aby potom to zobral niekto ďalší. Nehovorím, že len ja som to zobral, ale aj ďalší chalani, akože sme si, jak som hovoril, vypomohli vo všetkých častiach a dobre bolo, že potom už dochádzalo mi stále viac a viac, že ten produkt musí byť jednoduchý, musí byť kvalitný, môže mať kľudne aj vyššiu cenu, lebo nemôžeme ísť dole s cenou, že proste nepustí nás to, čiže som vedel, že to mám čisté svedomie a zároveň som vedel, že tá poradňa, že je veľmi potrebná, lebo nielen to, že budeme získavať od ľudí akoby spätnú väzbu, ale vedel som, že my budeme aj chápať, akým spôsobom ľudia na to idú, ako uvažujú, kedy to je, aby sme my vedeli vlastne poradiť do budúcna, že na toto si to daj, tuto ti to nepomôže, neublíži a na toto si to nedávaj. Takže nás tiež vlastne učila tá poradňa. Takže preto mi došla tá myšlienka vlastne, že toto bude jedna z kľúčových vecí, ktorá bude vlastne najpotrebnejšia. A v čase, keď ste sa už vy potom do toho dostali, tak tam nastal veľmi zaujímavý taký obrat a zlom tej firmy, že sme museli proste, tam prišli akoby aj také ťažké časy, kedy sme my museli aj ustať jednoznačne ten tlak toho trhu, ale bolo to aj také, že tam sa, jak sa to hovorí, že štiepi sa zrno od, jak sa to hovorí, že proste rozdielu... Nemám. Ja tiež nemám. Ale máte že proste, že, alebo chlapi od mužov, alebo chlapi od chlapcov, že proste príde nejaká fáza, kedy sa tá kvalita proste oddelí od toho zbytku. Čiže... Pretriedil sa trh. Ale nielen trh, ale aj proste vyslovene aj tie edukačné informácie ohľadom toho. Takže vy, keď ste prišli, to bolo také zaujímavé, lebo ja som na vás sledoval, že ako vám rastie dôvera k tomu produktu. Ja som si to na vás všímal, lebo tiež ste prišli, že ste boli marketingová agentúra, ktorá sa mi páčilo, že nepracujete s hocikým, že si tiež vyberáte vhodného klienta, aby tam niečo proste bolo. Že som videl na vás, že tiež to nechcete robiť len tak, že idete niekomu napasovať marketingové túly a veci, ale že vás to musí baviť. Ale tú nedôveru som tam videl. No jasné. Lebo ja som to hovoril od prvého dňa, že toto je nadúpaný produkt a hovoril som to tak proste, že samozrejme, a vy, že jasné, však to každý hovorí. A som to videl na vás a som sa zabával na tom, lebo som vedel, že časom to proste pochopíte, že vás tu nechcem nejako že motať alebo niečo, len za tým, čo vieme, si stojíme a poďte nám pomôcť proste dobre optimalizovať SEO a nastaviť proste veci, aby to proste fungovalo, aby sme si my nepodkopávali zasa akože nohy týmto, že to tam proste má byť tie túly, aby to proste mohlo fungovať, však sme obchodná firma predsa len. Takže len som videl na vás, ako to aj dlho trvá, aj ako sa to pomaly vyvíja, takže mi bolo jasné, čo sa deje v hlave toho zákazníka, že to je na dlho. Hej, a tam by som nadviazala na to, aj čo si vo Forbese teraz v tom poslednom rozhovore hovoril, že celkom na to ľudia reagujú, že dopytujú sa na to, že v tom období, v tom ťažkom, že my sme vlastne držali iba preto, lebo ja som tebe dôverovala. A lebo ty si robil rozhodnutia, ktoré, že mne absolútne nedávali zmysel, ale bola som, že on vie, čo robí. No a to je to rozhodnutie z intuície. Tým si mi veľmi pomohla, lebo to bolo preto, hovorím, že to bolo ťažké. Ono to bolo samozrejme ťažké aj z hľadiska čísel firmy. Jasné, že tie čísla proste išli dole, zrazu sme obrovsky vystrelili, teraz sa bavíme o československom trhu, že ten európsky trh vnímam trochu inak. Ale ten československý trh, kde sme predsa len vždy chceli byť, lebo to je domáce prostredie a chceš byť doma s tým produktom a chceš sa vlastne pochváliť, že Slováci vyrobili takýto dobrý produkt a proste, lebo akože dostávali sme dobré uznania na tom európskom trhu, ale sme chceli ísť proste domov a čakali sme, kedy to už bude možné legislatívne. No a potom zrazu prišlo, že nielen, že tie čísla, že zrazu sme na československom trhu vystrelili, lebo sme začali robiť live streamy, začali sme edukovať, aj to bolo také veľmi výrazné. A potom presne, všetci sa toho nasytili, poskúšali, nefunguje, je to blbosť, je to vlastne nefunkčná záležitosť, je to iba akoby marketingová vlna.
A my nielen, že sme narazili na to, že tie čísla išli dole a že sme to museli ako firma ustáť, lebo sme mali aj dosť veľké náklady, keď vyrábaš proste taký produkt a fakt sme taký blázni v tomto, že vidím, že všetci dostanú nápad, skrešu tie náklady a proste len zisky chcú tam otáčať čo najviac, ale my sme normálne išli, že vo veľkom chceme tu, aby všetko bolo dobré. Takže firma v tomto sa otriasla, že zrazu čísla, ale otriasla sa hlavne aj po mentálnej stránke. Že ja som tam zrazu mal tých akcionárov, tých kamošov, ktorí sa už na mňa spoliehali, lebo už som bol v tej chvíli akoby riaditeľ. A ešte som mal pred očami aj vás, ľudí, ktorí sú akoby marketing, a ešte som mal zákazníkov pred očami. A teraz čísla išli dole a ty v tej chvíli sa musíš normálne rozhodnúť, že, lebo veľa strategických firiem v takej chvíli začne predávať firmu alebo ju začne orientovať do niečoho iného a to sú také rozhodnutia, že ja som vedel, že to nie je ešte naša cesta. Ja som si dal chvíľku od toho odstup a šiel som do ticha, ako to ja hovorím, čo je priestor, ktorý mám najradšej. A proste ja som tam pocitil, že to nie je čas, aby to skončilo, že sa to ide vyvinúť do ďalšej formy svojej. Ale bolo to tak náročné, že preto hovorím, že ste mi v tom veľmi pomohli, lebo ja som sa na vás pozeral, som to tam videl, toto, čo si povedal. Že počuj, že neviem, čo robíš, nedáva to zmysel, čo hovoríš, ale že idem do toho, lebo u akcionárov som nemal takú podporu, ako som mal, akoby u vás. Takže ja preto hovorím, že ste mi veľmi pomohli v tom čase, lebo som to cítil, že niekde som si to potreboval nájsť, že mi niekto povie, že počuj, že asi to nerobíš dobre, ale že proste ja som tu. A toto mi úplne stačilo, lebo ja som to proste cítil znútra, že to nie je koniec, ani že to nemôže skončiť, lebo príliš dobre to robíme na to, aby to mohlo skončiť. Ale proste ten trh veľa tu bolo firiem na tejto planete, ktoré robili veci dobre, čiže tiež som vedel, že ani tohto sa úplne nemôžem držať. Ale bol to zlomový bod v tom, že proste prišli Excely, prišli tabulky, prišli papieriky, prišli veci na stôl pri tých našich poradách a tie hovorili o úplne inej stratégii, čo máme urobiť. A ja som proste tým, že tí chalani si ma aj vybrali, že aby som to viedol, tak predsa len som tam mal nejaké to posledné slovo a oni proste, prišla fáza, kedy povedali, že dobre, dávame od toho ruky preč a proste necháme to na teba. A ja som proste cítil a vnímal som, že to proste musíme len vydržať. Že sa pýta, stále sa mi objavovala v hlave to slovo, že konzistentnosť. Že keď to proste udržím konzistentné, tak sa to udrží. No a to bol taký zlomový bod, kedy vlastne akože keby som nemal tú skúsenosť, tak by som možno ani nevedel, že takto veci sa dajú urobiť, lebo ja som zostal úplne také, niekedy mi to pripomína takú šamanskú cestu, tam je veľmi dôležité v tom šamanskom učení, že sa zrazu ocitneš sám vo veciach, aj ten šaman ťa proste nechá samého, lebo to je taký prerod. A tuto v tom CBDiu, v tom našom gringovskom svete som to normálne pocítil, že aj tu sa dajú takéto silné zážitky nájsť, lebo odo mňa vlastne všetci dali ruky preč v tej chvíli. Oni povedali, že aj som to vyslovene cítil, bolo to dobré rozhodnutie, lebo by sme to neustáli, keby sme si tam všetci rozprávali, že mali by sme urobiť toto, že by tá nervozita len stúpala a bolo by to nepríjemné. Takže ja som to urobil tak, že chalani proste od toho dali ruky preč a vtedy vlastne ja som tú víziu úplne posunul do toho projektu, vy ste stáli za mnou a vlastne ste robili to, čo som hovoril a zrazu to si myslím, že tomu to pomohlo, že sme nepúšťali do toho veľa už názorov. Takže to je to dôležité, že v tej chvíli treba dôverovať tej intuícii a potom vlastne čo najmenej ľudí, aby do toho zasahovalo. To sú také krízové chvíle, že toto si myslím, že pomohlo najviac. Že nevyhľadávať viac a viac konzultantov, viac názorov, audity a čo robíme zle. A idem sa opýtať ešte tam, lebo ten tomu bude rozumieť a idem ešte tam, lebo to ťa len rozbije vlastne. Ty keď vieš, že máš ten produkt kvalitný a hlavne tú víziu máš dobrú a tú misiu vlastne s tým produktom, tak už len v tej chvíli sa obklopiť ľuďmi, ktorí ti dôverujú. To je celé a viac potom už je to aj tak vabank, už je to vlastne čierno-biele, lebo takáto kríza, ona to je ináč, že buduješ niečo veľmi dlho a príde takáto vec a ona ti proste za pár mesiacov rozbije úplne, že všetko. Že ty sa nestačíš čudovať, že to ide denne, sa pozráš, jak odchádzajú veci.
Takže toto bolo veľmi dôležité, že som aj cítil, že proste takto to treba udržať a len potrebujem niekoho, kto sa nebude na nič pýtať a proste urobí veci, že tam bude za tebou stáť. Mhm. Ako potom ale ty ako človek, čo robí to finálne rozhodnutie, vie rozoznať to, že či už netlačím niečo, čo dávno už nemá byť, versus to, že stále tomu dôveruješ a vieš si ustať to, že robím to dobre. Toto je super otázka. Toto je otázka, ktorá je asi aj za milión, lebo podľa mňa to všetci riešia, že kde sa v tom. Ja som išiel podľa toho, že som vedel, že ak tam zacítim svoje ego a ak tam zacítim, ja som si vždy povedal, že prečo robím, že prečo toto rozhodnutie, lebo tam bolo viacero takých menších rozhodnutí, ktoré vlastne vytvárali ten celok a pri každom tom menšom rozhodnutí som vždycky si dal dopytovaciu otázku, že prečo to robím. A keď som tam pocítil nejakú svoju nejaký taký, akože, dobre, poviem teraz aj na rovinu, že výhodou je v tejto chvíli, že som aj psychológ a vedel som si to akoby rozobrať sám sebe, že som si sám sebe robil tie terapie, čo je akože najťažšie a som vlastne zistil, že ako náhle som tam mal nejaký svoj strach, dajme tomu z detstva, že niečo nezvládnem alebo že zlyhám v niečom a pocítil som tam ten strach, tak som vedel, že nejdem dobre. Ako náhle tam bolo také, že neviem, ako toto vysvetlím Sarah a Darii, neviem, ako to vysvetlím chalanom akcionárom, ale viem, že to tak je. Čiže mojou jedinou starosťou bolo, že im to odprezentujem. Ale ako náhle som tam mal taký strach, že som tam vyslovene cítil niečo takého, vyslovene až taký strachový charakter, lebo ten pocit toho takého vzrušenia, že proste, že viem, že to tak je, ale asi mi nikto neuverí. To je to vzrušenie, ktoré myslím, ktoré ma poháňalo dopredu. Vedel som, že to je tá intuícia, že tam som dobre. Ale ako náhle som mal také, že ma tam napadalo, že ja nejdem, že som sa v tej otázke našiel, že to tam vtedy robím kvôli sebe a to sa tak prichytíš, lebo ty začneš tlačiť na niečo, že niekto ti dá proti otázku a ty okamžite, nie, že neguješ to, okamžite a bojuješ tam. Tak som vedel, že vtedy som nej dobre. Že sú to také malé detaily. Chcem tým povedať, že výhodou bolo, že som bol psychológ, ale nemusíš byť na to psychológ, že každý človek má tento prístup. Že dajme tomu, niekedy som sa aj doma opýtal. Mami som sa opýtal, že počujem, že nejakú otázku som jej dal ohľadom tohto, že čo keby, že poznala aj vlastne, že čo robím, že čo keby som urobil toto takto, ona mi povedala, že však ale to sa mi nezdá dobre a ja som začal, že no ty tomu nerozumieš, lebo a ja, že aha, tak som nej dobre, lebo už som tam nastúpil, že keď som potreboval niečo si obhájiť, presvedčať, tak som vedel, že som nej dobre, že som vyplašený a že to není ono. Čiže toto, keď som zaznamenal, som sa stiahol. Som to vypol a som proste nekomunikoval chvíľu. Lebo len vtedy som vedel nájsť ten priestor. Čiže som to zaznamenal, nevedel som sa ešte v tej chvíli rozhodnúť dobre, lebo som bol po uši vlastne v tom egu. Takže vedel som len, že si musím dať trošku priestor, že 2-3 dní som si musel. A dobre bolo, že ten priestor v tej firme mi každý dával. To bolo zaujímavé, že nebolo tam rozhodnutie, že zajtra ti dojde niekto zaklepať na dvere a musíš. Ja som proste mal aj ten priestor na také ticho. A vtedy mi to vždy dochádzalo, čiže ja som takto chodil na tie rozhodnutia, že vedel som, že ako to spraviť, vedel som, že musíme dať do firmy maximálnu úprimnosť. V tej chvíli, že musím začať komunikovať maximálne úprimne, ako veci sú, lebo vedel som, že to ma nesklame, že bude dobré. Som vedel, že produkt je dobrý a mám iba začať na rovilu komunikovať, ale ty samo dobre vieš, že v marketingu, koľko je marketingových stratégií, ktorými sa môžeš, a čo máš rozprávať v tej chvíli, to isté je aj v obchode, že akým spôsobom ty môžeš obchodne akože dať nejakú stratégiu, potom ju tlačíš, razíš. Vedel som, že toto ani jedno, ani druhé není cesta. Že musíme len proste vydržať a nechať si ten okruh ľudí, ktorí ti bude dôverovať a proste robiť tú kvalitnú službu akoby ďalej. Čiže to bolo to rozhodnutie, že som úplne tak na rovinu úprimnosťou išiel do toho aj edukačnou formou, čiže dobre bolo, že aj vtedy sme už začali akoby edukovať, že tí ľudia aj vedeli, že v tom cítili, že nám môžu dôverovať, ale začal som potom aj na rovinu rozprávať akoby veci a snažil som sa nevšímať si následky, že nerobil som veci kalkulovane. A to vlastne, čiže úprimnosť, nerobil som kalkulovanie a energie ostatných firmy proste ustúpili dozadu. Čiže tá firma zostala ako keby čistá. Ja to stále tak opisujem, že možno to niekomu nebude hneď dávať zmysel, ale ona proste zostala energeticky čistá, že tam neboli tlaky zrazu. Každý dal toho ruky preč. A vedel som, že to ten produkt stojí. Keď budem mať akoby takú čistotu za sebou, že nebudem mať tú paniku tam.
Ale jedna vec je, že produktom musí ustať, ale druhá je, že častokrát, keď majú ľudia ten okruh tých ľudí, čo s nimi robia rozhodnutia a zrazu sú na to sami, tak hlavne ten človek to musí ustať. Presne tak, akože toto hovorím na rovinu, že to bolo ťažké, lebo oni, vieš, keď sa pozeráš na svojho parťaka v tej chvíli, akože akcionár, s ktorým ste to dali celé dokopy a on sa na teba pozerá a vidíš tam ten pocit, že on ti vlastne hovorí, že toto nie je dobré rozhodnutie a ty vlastne jedno, čo musíš urobiť, že nepozerať sa mu do tých očí. Že to je to, čo je, normálne sa otočiť a vieš, že čo robíš, ale zasa nie v tom egu, že si tam budeš pretlačať. Ja som počúval, ja som bol otvorený, ja som vnímal, ja som pozeral znaky, aké nám okolo toho chodia, že čo sa deje, ako sa čo vyvíja a všetky znaky, ktoré chodili, boli pozitívne. Takže som vedel, že sme není zlé, aj keď to vyzeralo. Takže vedel som, toto ma všetko posilovalo, také malé veci, že proste veci sa, že ako keby to nebolo tak vážne, ako to vyzeralo. To som tam cítil. No len potom, keď dojdeš presne za tými, lebo však tam sa radíš, teda, že čo ďalej a tam to musíš ustať, lebo tam vidíš v tých očiach, že proste, že veď veríme ti a zároveň v tých očiach je, že kámo, že nevieme, čo robiť a ty to musíš vlastne toto ustať. To bolo zaujímavé, hej. Ja tu stále hovorím, že veľa ľudí chce podnikať, lebo chcú slobodu a byť si sami šéfom a tak, ale to je taká obrovská škola, tak. Ty sa ideš učiť. No, to ani nie je úplne, že pre každého, inak ani ja som sa necítil vždy na to byť nejakým takým, vôbec som sa nevidel nejakého pozícii, že riaditeľa, ktorý by neviem čo, lebo ja som není úplne taký typický riaditeľ, ktorý stojí nad ľuďmi a tlačí do nich veci a ja som tímový hráč, ja som aj individualista silný, to je nejak také zaujímavé, že ja som aj veľmi taký individualista, to znamená, že potrebujem akoby čas pre seba a viem, čo robím, ale zároveň v tej individualizme sa potrebujem obklopiť dobrými parťakmi, ktorí budú tiež, dajme tomu, individualisti. Ale mám rád túto tímovosť individualistov, že je to proste zaujímavé. Že, lebo tá tímová práca znamená pre ľudia aj niečo iné, že ty sa vlastne nevieš pohnúť z miesta, že nerad robíš sám. Ale ja mám rád tento koncept a to je koncept CBDia, že tím individualistov, ktorí radi vytvoria na konci dňa to nejaké, nazývam to, že umelecké dielo. Lebo to je vlastne, ale to sú vlastne ľudia, ktorí, ty nemusíš ich akoby riaditeľsky viesť a dupať na nich. To mi nevyhovuje ten koncept. Čiže preto som sa ani ja nikdy nevidel v pozícii, že ja budem nejaký riaditeľ, alebo že podnikateľ, alebo niečo, lebo som sa tak ani necítil. Ono sa toto tak stalo, že som vedel, že keď už to pocítiš, tak vtedy už vieš, že musíš sám. Alebo že už teda po tou podnikateľskou sférou, lebo tam už potom ťa zdržuje, keď sa musíš niekým, alebo nejakému šéfovi niečo vysvetľovať, proste zdržuje ťa to. A na to proste nemáš, lebo ti to zoberie jednak tú tvorivosť a je to nešikovné, lebo nemusíte sa chápať. Není to nič proti nikomu, ale proste nemusíte sa chápať. Takže v tej chvíli pocítiš, to je podľa mňa taký dobrý podnikateľský smer, že teba proste, nie že ťa otravuje pracovať v nejakej firme a že ty tam nikoho nemáš rád a že ty na nich proste tam nadávaš, ale že ty vlastne pocítiš, že ti bere čas a energiu to, keď musíš niekomu akoby niečo vysvetľovať. To je taký dobrý podnikateľský zámer, že toto je dôležité tam mať. Lebo všímam si také rôzne príbehy akoby podnikateľ, že dobrý podnikateľ je taký, že ktorý už vlastne v takom detskom veku, že ty už začneš hneď niečo vonku na ihrisku proste tam vymieňať a šmeliť a proste, že to si vlastne ten podnikateľ, že to máš to DNA podnikateľské, ale nemyslím si to úplne, že to je tá jedna forma tých podnikateľov, ktorí vždy budú podnikať a budú mať 1000 firiem, jednu zatvoria, otvoria, ďalšiu to, lebo proste oni radi šmelinujú. Ale ja som to takto nemal, čiže preto som si myslel, že som není podnikateľský typ. Ale to nie je pravda. To ti stačí len, keď pocítiš, že tomuto verím a proste zdržujem ma to, že to musím niekomu vysvetľovať. To je za mňa to, čo mňa viedlo. Čiže ja som normálne som pracoval v nejakých firmách, aj som a predsa len na ochránke, keď si, tak tam máš proste hierarchický systém šéfov a neviem čo. A zrazu proste si niekde. Preto ma to dostáva aj k myšlienke, že tu nič nie je garantované. Tu proste sú veci tak otvorené, že ťažko sa to niekedy určuje dopredu, že čo z teba bude. Preto mám rád ten osud a tú dušu, jak ťa to povedie, lebo
aj tam sme krátky. Tak ako sme krátky pri tom tele, keď dojdu kanabinoidy donútra, tak proste my nevieme, čo sa bude diať, tak takisto aj sme v takých osudových plánovaniach pri krátkych. Ja to častokrát vidím, že u mladých ľudí teraz, že oni chcú ísť študovať nejakú školu a proste teraz, včera som mal takú skúsenosť, že takých jeden náš známy prišiel za mnou, že jeho dcera chce študovať animácie a dobrá škola je v Dánsku a najlepšia škola na svete je v Kanade. A že ona sa teda pripravuje na to a že je to veľmi to a ja som ju videl, ako vyzerá a proste strašne rád by som jej povedal, že nestojí ten život úplne na to, že ona teraz je presvedčená o tom, že tie animácie, ale to ešte ona nemôže vedieť, ako ju ten život proste, lebo mohla by ísť, že zadarmo študovať do Dánska, alebo veľmi náročnou záležitosťou a pod ťažkými peniazmi do tej Kanady. A proste, že by som jej rád povedal a má 18 rokov, 17-18, aby som jej strašne rád povedal, že to ešte bude celé úplne inak. Že zabávaj sa tým teraz a daj do toho maximum, ale to ešte celé, lebo ten človek si, toto tam je trošku takéto ego toho človeka, že my si myslíme, čo z nás bude. Ale ten osud je proste aj inak naplánovaný, takže je to také niekedy, že treba tomu ubrať paru a proste len robiť to, čo ťa baví. No ale to uberanie pary, to je presne tá istá otázka, že ako vieš, že už tlačíš na niečo, čo není tvoje. Tak, keď je tam zasa strach. Zasa je tam keď je tam ukazovateľ ten strach, že ja som to vyslovene na tej malej videl, že bolo tom také, že ona chce sebe dokázať, rodičom chce dokázať, celému svetu a to proste zrazu tá chuť do tých animácií, akože byť kreatorom alebo tvoriteľom tých animácií je menšia ako to dokázať tým rodičom, že som to zvládol a že to, tak vtedy vieš, že buď si budeš musieť prejsť cestou, že sa naozaj ukáže, že máš robiť toto, že to je poslanie, ale s inými podmienkami, alebo budeš robiť proste úplne niečo iné a proste za nejakú dobu na to dojdeš, že to nebolo. A vyslovene som tam videl, a veľa ľudí to vidím, že ten strach to dokázať, alebo oni nepovedia, že to je strach, oni povedia, že to je odhodlanie alebo niečo, ale tak sa im drkocujú zubaky, že je to proste vyššie ako tá radosť z toho tvorenia. Tak vtedy je jasné, že sa to neudrží, lebo musí to byť naopak. A veľa zase takých akoby pohodiakov, ja to nazývam, niektoré deti sú takí pohodiaci, že oni proste vidíš, že vidíš, že sa pozráš na nich, že sú skvelí v niečom a oni proste, že sa mi nechce a tak a vtedy vidíš, že to bude dobré, že tam sa to udrží akoby. A disciplína je samozrejme treba, ale tam vidíš akoby ten osud, že tento človek pôjde tým smerom, lebo proste ten dar dostal a vie to robiť veľmi dobre, až tak, že ho to otravuje. Až tak to vie robiť dobre, že ho to otravuje a nebere to až tak vážne. Takže usmievam sa, lebo teraz som si prešla celé moje štúdium architektúry. Jasné, preto to hovorím, každý sa v tom nájdeme. Že mi pán v Čechách, nejaký dekan povedal, že slečna z vás nikdy nebude architektka. No, jasné. A ja, že tak, počkaj. Áno, a Londýn, červený diplóm, ja mu dokážem a robím to. Prišla si tam, dostala si ten diplóm do ruky a zrazu si pocítila, že mala by som ísť oslavovať, ale niečo tomu chýba. Hej, presne. Ale to len zase samozrejme ukážka toho, že nebolo to nikto nie je zbytočné, je to všetko jasné. Treba. Proste si tam vyskylovala, vedela si, že si šikovná a vlastne treba dojsť do pozície, že si povieš, že ja som asi v niečom šikovný, čiže mohol by som ísť robiť, čo sa mi zachce. To je super táto pozícia. Že keď ty dojdeš na to, že ti dajú ten diplom do ruky, tak si povieš, že dobre, možno, že mi to ušlo trošku pomedzi prsty, že som to robil s iným nadšením, ale viem, že som šikovný a že proste, že sa mi podarí niečo iné. Takže tam vtedy odíde tá para a vtedy sa začne ten tvoriaci proces paradoxne. Hej. No, trošku sme odišli od toho. S ľahkosťou, taký sme, presne. Ale teda hovoril si o tom ťažkom období, čo bol vo firme. A potom prišiel ten zlom. A my všetci presne vieme, ktorý to bol mesiac, ktorý to bol možno aj deň, že to bolo, to bolo takéto na dni, áno. To bolo, že na dni. Že zrazu ľahkosť, čísla, dotazy, ponuky a už začala tá, že druhá fáza CBD-a, čo ja to tak mám akože nafázované a že už sa začalo tvoriť z tohto miesta. Tak. A to bol úplne iný druh školy. Tak, zasa, lebo zasa si tam vystrelený, že ty nevieš úplne, že čo máš robiť, ale nechám to teba trošku opísať, lebo ty si to vlastne vnímala zo svojho úplne pohľadu, alebo ty darí, že zrazu my sme vedeli, že proste čísla stúpajú, ale teraz sme nevedeli, že ako tomu môžeme pomôcť. To bolo zaujímavé.
Čiže čo sa vtedy dialo? Lebo viem, že sme vtedy narážali na viacero vecí a my sme sa odhodlávali, že poskúšame aj nejaké veci. Len ja osobne si pamätám, že ja napríklad, keď som išiel za každým špeciálne s týmto CBDium projektom, že ja keď som išiel na obchodné stretnutie, tak, že ja som vyvolal to stretnutie, že som si našiel klienta, z ktorého som oslovil, že máme dobrý produkt, super oddealoval, pošlo všetky tie prezentácie, sadnete si, chichunkáte sa, všetko je v poriadku a zdá sa, že to ideš uzavrieť. A proste ono je to nefunkčné. Mm-hmm. A to špeciálne pri tomto projekte CBDium som to tak mal, že som si vlastne po nejakom dobe uvedomil, že my máme byť rozpoznaní nie tak, že my máme začať chodiť a začať hovoriť, že máme dobrý produkt, lebo najlepšia otázka, čo je úplne logická otázka, je, že ti niekto povie, že v čom ste lepší ako druhý. Tak našťastie ten produkt je tak dobrý, že ja to vysypem na stôl a môžeme na 24 hodín proste urobiť k tomu zápis, ale vedel som, že to je málo. Mm-hmm. Že to proste, že niečo tam nie je dobré, že to nefunguje, lebo ja musím obhajovať ten produkt. A už tam to sebavedomie, tá hodnota toho produktu som cítil, že klesá. Čiže ja som vedel, že mám len dať o sebe vedieť, o tom projekte a mám aj s tým, ste vlastne mne s tým pomáhali, že vlastne si to tiež uvedomili, že proste len dáme o sebe vedieť, že sme tu a počkáme si, pokým nás niekto rozpozná. Dokonca dodnes to tak je, že ako náhle tam vidím niekde akože príležitosť, alebo mi príde, alebo mi niekto povie znútra firmy, že to je dobrá príležitosť a vyskúšam to, tak naozaj teraz rozmýšľam v hlave, že 2-3 projekty takéto vyšli z tých všetkých za tie roky, ale to je veľmi malá bilancia na to, aby ti to vlastne fungovalo, že proste ono to normálne nevychádzalo, lebo ono to aj začalo dobré, ono to proste postupne išlo dole, napriek tomu, že sme robili všetky potrebné veci, starali sme sa o ten vzťah obchodný aj všetko. Nemalo to tú šťavu, cez ktorú sa nám potom začalo dariť tá ľahkosť, o ktorej ty hovoríš. To je tá šťava. Že zrazu to išlo tak ľahko, že zrazu potom už chalani akcionári sa ma pýtali, že ale ako to robíš? A ja som zasa mi išlo v hlave, že ako vám toto vysvetliť, lebo je to nevysvetliteľné a oni to nepoberú. Oni to nepoberú, že to má iný systém, že to má iné pôsobenie, lebo nie je to o tom, že ty zrátávaš každý týždeň, každý mesiac ten obrad a podľa toho sa rozhoduješ, ale je to vyslovene pocitová záležitosť. Čiže a tam veľa z tých, alebo polovica z toho tímu, tým, že jak to rozoberáme často, že ľavo hemisférovi a pravo hemisférovi, preto si vyskladávam tak vždy tie týmy, lebo tam máš oporu v obidvoch stranách. Ja nikdy nehovorím, že by sa človek mal rozhodovať iba na základe intuície. To je tá prvotná vec, kedy vieš asi, akým spôsobom chceš ísť, ale potom si musíš pozrieť fakty nejaké čísla, nejaké veci a podporiť to intuičné rozhodnutie tými faktami. Takže to je to, samozrejme, keď nedá niekto otázku na telo, že tak dobre prídeš do zlomovej situácie, že intuícia a čísla, keď ho hovoria úplne niečo, tak ja vždy poviem intuíciou, lebo mám s tým skúsenosti a to viem, že tam je tá cesta pravdy, ale hovorím, na to obhájenie je to potom náročné a čiže najťažšie potom bolo vysvetľovať, že ako to robíme. To bolo vlastne to a preto som aj vtedy sa snažil, že nikto toho nepozerá, lebo vedel som, že aj toto sa utrase, že bude sa to vedieť dať odprezentovať, ale vedel som, že nechcem akoby to vysvetľovať, lebo už aj to vysvetľovanie je akoby také oslabovanie toho procesu, keď tomu niekto neverí. A racionalizuješ niečo, čo je neuchopiteľné. Presne tak. Proste, že mali sme tú osobnú skúsenosť a ja som rád, že som nebol v tom len sám, ale že všetci ste tým prechádzali so mnou, že ste to videli na vlastné oči, že to proste sú veci, ktoré sú naozajstné, že tie veci sa tu proste tak dejú. Čiže určite je treba všetko podporiť analytikou, ale určite nie je analytika číslo 1 za mňa vo firme alebo v rozhodovacích procesoch. Hej, to bola jedna asi z najdôležitejších vecí, čo som si uvedomila pri tomto projekte, že keď robíš najlepšie, ako vieš a stojíš si za tým, čo si urobil, tak môžeš sa pozrieť teda takto, pozeráš sa na čísla, aby si vedel, že či ideš dobre, ale fanaticky ich nenaháňaš a neporovnávaš a nečakáš, či idú hore-dole, analyzuješ, ktorá situácia to bola, ale že proste si v absolútnej dôvere. Lebo zasa je to ten strach. Zasa si všimni, že
Ako náhle tam ide to porovnávanie, to je vlastne konkurencia a ty sa konkuruješ, čiže ty strácaš tam dôveru vlastne v tom vlastnom rozhodnutí, alebo tie čísla, oni ťa začnú motať, lebo nie sú čísla ako čísla, veď ono to má, ty si dobrý tento typ, že proste, že dosť sa orientuješ cez čísla a vieš, že to proste je na konci dňa dostaneš 2 čísla, ale oni majú úplne inú líniu vývoja a ty si musíš tú líniu to pozrieť, nielen na konci to číslo. No len tam častokrát ja potom akoby idem do diskusie s týmito číselnými alebo excelačmi, ako ich nazývam, že keď im už dám otázku, že ako sa k tomu prepracovali, tak tam nastáva zádrhel, lebo ja viem, ako som sa intuične prepracoval k tomu rozhodnutiu, ale keď sa opýtaš človeka, ktorý nerešpektuje intuíciu, ale rešpektuje čisto, alebo teda riadi sa len číslami, tak jeho zaujíma finálne číslo. A častokrát tam cítim takú lenivosť si pozrieť, že ako sa to celé spájalo, to finálne číslo, že ako sa kreovalo to číslo. Lebo to je to dôležité. A ono dneska môžeš mať jedno číslo a zdá sa ti, že môžeš cez to urobiť rozhodnutia, zajtra vidieť také isté číslo, ale ono mohlo vzniknúť na základe úplne niečo iného. Čiže za mňa chcem tým len povedať, že tie čísla sú ďaleko neuchopiteľnejšie ako to intuičné rozhodnutie. Ale vieš, niekto by mi povedal presne opak, že číslo nepustí. No, záleží. Ako sa na to pozeráš, presne. Lebo tam, vieš, to je matematika, to je fyzika, to sú jednotky a nuly. Tam sa môžeš strátiť ľahko, keď nejdeš celým tým reťazcom. A zase poznám samozrejme ľudí, ktorí sú tak dobre vybavení na túto sféru, že naozaj im nie sú leniví na to postupovať s tým číslom a dopracovať sa k finálnemu číslu. Oni presne vedia, ako to číslo vznikalo, čo ho ovplyvnilo a čo sa tam... Toto sú frajeri, toto sú machri. S takým človekom je fantastické pracovať, lebo to on vidí, že to je jeho obor a on rastie s tým číslom a jeho neprekvapí to finálne číslo, lebo on vie, ako vznikalo. Toto sú tí machri. A prečo si myslíš, že ľudia majú taký odstup od tej intuície stále? Lebo s ňou nepracujú a tým pádom jej neveria. Nevedia, čo to je. A pritom intuícia je, že všetci vieme, o čo sa jedná, len a všetci máme s ňou skúsenosti, lebo tá nás skutočne riadi, že ty prídeš do tých potravín a ideš si niečo kúpiť a proste prídeš niečím iným domov a ako to vysvetlíš, že proste, že tam sa niečo v tebe ozvalo, keď už to fakt zjednodušujem, niečo sa v tebe ozvalo, si prišiel pre mlieko a odišiel si so syrom. Proste a neplánoval si to tak a proste my máme všetci s tým skúsenosť a skúsenosti, veľa denných skúseností, len si to niekto neuvedomuje, proste nemá akoby kapacitu trošku sa zastaviť, ty sa musíš vedieť akoby zastaviť v tom živote, keď funguješ na toho autopilota, ako to ja volám, tak tá intuícia ti hovorí málo, lebo máš pocit, že všetko sa dá vysvetliť a na všetko sú akoby, že musí byť všetko racionálne vysvetlené, inak to neexistuje. No a keď máš takéto presvedčenie, tak tá intuícia samozrejme nepracuje úplne, nevieš ju tak naplno využívať. Ona s tebou pracuje, lebo so všetkými nami pracuje, ale je ako keby, je to taký tichý hlas, ktorý nebojuje o to, aby si ho počul. Ale keď si praješ ho počuť, tak... A viem ten hlas... trošku sa do toho ponáram, možno až moc do tej intuície, ale skúsme, že viem si to testovať tak, že započujem nejaký hlas a poviem si, že OK, nie som si istá, že aký typ hlasu je toto, ale idem skúsiť urobiť to, čo mi hovorí a uvidím, čo sa stane. Že dá sa s tým, nehovorím, že samozrejme s nejakými obrovskými vecami, ale možno takto skúšať si to na nejakých drobných veciach. Určite to treba skúšať. Presne, ten testing je tam nevyhnutný, lebo ja si to pamätám, že to robil od malého dieťaťa, lebo ma to proste bavilo. Bavilo ma tento typ hry, že každého baví niečo iné. Ja som samozrejme aj iné veci robil, ale toto má, ja som vedel, že niečo za tým je, lebo som si to takto testoval, presne ako si povedala. Častokrát sa to aj zdalo, že ma to zradilo. Toto je na tom zaujímavé, že vôbec to nebolo také čisté, že tebe sa zdá, že to je ono, ale tam na tom sa práve potrebuješ, lebo ty keď sa na to upneš, tak tvoj mozog sa na to začne sústrediť a ty očakávaš nejaký hlas, ale presne ako si to povedal, ono to nie je hlas, ono je to pocit skôr. Hlas je skôr z tej hlavy, to už je spracovaná tá forma ega, ktorá rozpráva na teba, už ti to niečo povie nejakým hlasom, ale ty skôr očakávaš, alebo tá intuícia je skôr pocit. Čiže ty si tento pocit akoby navnímaš, že ono je to dojde v sekunde, ty si to pocítil a páči sa ti to, ale môže to za chvíľku predčiť, a to sú mini stotinové záležitosti, kedy to tá hlava uchopí a začne to komentovať, ten pocit. Ale ty len si musíš zapamätať, aký ten pocit bol. A vždy, keď príde z intuície, tak je príjemný.
nikdy tam není strach, je to také vzrušujúce, by som povedal. To vzrušujúci pocit, že a čo keby teraz toto niečo takéhoto typu. A je to také, že ťa to tak, že a čo, že jasné, že to vzrušujúci proste pocit. Není to, že ale keby není tam analýza žiadna, je to proste príjemný pocit a ty si proste vyskúšaš ten pocit, že ho zachytíš, aj keď ti to hlava proste zoberá, začne to komentovať, ty si pamätáš ten pocit a vyskúšaš si. A vtedy zrazu začneš zisťovať, že vidíš, že sa aj darí, ale veľakrát sa aj stane, že sa nedarí, čiže mohlo by sa zdať, že vtedy ťa to odradí. Ale proste keď to zostane v tom štádiu tej hry, to znamená, že ty tomu začneš viac dôverovať a tá intuícia príde zrazu ako uchopiteľný nástroj. Ty sa tam prestaneš tým testingom, si vlastne vymedzíš to pole rozhodovania tak, že si stále menej a menej chybový. Stále menej a menej chybový, že proste vyskúšaš, nebojíš sa skúšať, testuješ, lebo si to môžeš skúšať na mini rozhodnutiach, to nemusí byť veľké rozhodnutia. Ty proste testuješ a zrazu ten nástroj, ja by som to najlepšie pomenoval tak, že on tebe začne dôverovať aj ty jemu. A vtedy tá chybovosť ide úplne do stratená, lebo ty už vlastne nezvykneš sa pomýliť. Ale samozrejme, že začne to fungovať zrazu tak, že ty začneš očakávať od seba tieto rozhodnutia. A to je zase ďalšia škola. To je ďalšia škola. Špirála. No, lebo proste tebe sa to začne dariť, už ste kamoši s tým nástrojom, s tou intuíciou, už ste kamoši. Ona ti už doručuje dobré rozhodnutia, ale zrazu ty prídeš Dari a povieš mi, počkaj, a čo si myslíš o tomto, ako by sme sa tu mali rozhodnúť? A ja napríklad, na seba začnem tlačiť, že ja som kamoš s tým nástrojom, tak ja by som to mal vedieť. No. Tak toto zrovna nefunguje. Vtedy sa schová. To nie sú jeho metódy fungovať, že sa pýtaš 3-4 alebo nejaké veštice v sebe, že aby ti nefunguje to takto. Ty proste len musíš nechať tú vec tak a čo najmenej eliminovať strach, to znamená aj sa začať zaoberať niečím iným a ty proste v jednu chvíľu sa len znova na to pozrieš a príde ti ten pocit. A toto je to. Čiže to nie je kamoš, ktorý ti bude slúžiť, ale on chce byť rovnocenný kamoš. Že ten nástroj intuície chce byť rovnocenný kamoš. On sa nemôžeš si ho podmaniť a manipulovať a využívať ho vo svoj prospech vtedy, keď tebe sa zachce. On ti vtedy povie ako kvalitný kamoš, že stop, tu sa kamošiť nebudeme. Takže ťa trošku vytrestá, odíde, stratí sa, zrazu si tu sám, už nemáš toho kamoša. Čo sú fakt takéto chvíle, že zrazu tu nepočuješ, že si stratený, frustrovaný v tomto svete. Už nemáš svojho kamoša. Až náhle sa to pustíš celé a on zasa príde. Je to tu zábava. No, je to, hej, ja to stále hovorím, že to tu je pre odvážnych a pre hravých. Mali sme ešte, Dari, ty si povedala takú vec, že nie je to len o tom, že si vlastne dáš tie kvapky, ale že musíš tomu aj nejak prispôsobiť život. A intuícia je jedna tiež z tém, ktorým sa veľa venujeme, že ako začať počúvať to svoje telo a ako tieto veci vedieť. Ty takisto hovoríš o nejakých takých malých trénovacích spôsoboch, že čo vieš robiť v bežnom dni, že ako ty vieš bežným životom pomôcť tým kanabinoidom, aby oni začali naozaj v tom tele fungovať. Tým potrebuješ vytvoriť podmienky. A tie podmienky sa vytvoria tak, že proste dáš pokoj. To je proste jednoduché. Ako by sa to zdá byť jednoduché. Ty proste si nemôžeš dávať tie kanabinoidy alebo tú kanabinoidnú liečbu tak, že presne očakávaš od nej veci a nemôžeš ju ani si dávať proste, keď si vystresovaný, vyplašený, samozrejme môžeš, oni pomôžu aj vtedy, ale keď chceš vyťažiť maximum, tak ty si musíš robiť na to priestor a podmienky na to, aby to prišlo do toho tela, lebo výsledok tej kanabinoidnej liečby a tým, že už roky s tým pracujem, tak pre mňa už nie je až tak zaujímavé, že ako to funguje, lebo viem, že to funguje a dneska už je ten výskum skvele potvrdený, to, čo sa deje v tele, aké si receptorov komunikuje s kanabinoidnými molekulami, ako sa prepoja, ako začnú spolu komunikovať, ako vytvárajú celú tú sieť toho endosystému. To je zaujímavá téma, ale dnes je už celkom dobre podchytená, takže som veľmi za to rád. Mňa už zaujíma skôr ten prístup k tomu telu, zasa sa ozýva to bylinkárstvo, že zasa ma zaujíma, že
že akým spôsobom proste, že čo z toho vlastne ty máš dostať. Tam nejde len to, že sa ti uľaví od tej prvotnej veci, ktorú riešiš, alebo že nastáva nejaký proces liečebný a samoliečebný. Ale ide tam aj o to, že čo z toho ty dokážeš vyťažiť. A vyťažiť v tom zmysle, že ty sa vlastne naučíš počúvať to telo týmto spôsobom. To je za mňa to, čo je v tejto fáze toho môjho výskumu, tejto liečby zaujímavé, že ty vlastne si vytvoríš na to podmienky, preto sú tie podmienky tak dôležité. Bez tých podmienok dostaneš akoby len ten sekundárny účinok a to je, že ti to pomôže na nejakú vec, čo ty chceš. Ale mňa zaujíma ten primárny a ten primárny je to, že ty sa naučíš, to telo s tebou začne komunikovať a ty sa ho naučíš počúvať. A toto je samozrejme fáza, ktorú ty musíš chcieť od toho ako zákazník. Že ty ako zákazník si musíš uvedomiť, že som vo fáze života, že potrebujem chápať, čo mi to telo hovorí, lebo ono s nami komunikuje každý deň. Vieme, že má samoliečebné schopnosti, že už tak dobre sa mi to hovorí, lebo pred tými rokmi dozadu ja som musel makať na tomto a edukovať, že to proste tam je a že to nie je len tak a že tie endokannabinoidy tam sú a že to funguje a to. Dneska už to môžem pustiť, lebo už je to dobre podchytené. Dnes už je dôležité to, aby si ty nemal od toho len očakávania, aby ti to pomohlo ako nejaký liek, že máš teplotu, tak dáš Paralen, dajme tomu. Ale dnes už je dôležité, že tá kanabinoidná liečba ťa môže naučiť komunikovať so svojím telom. A to je pre mňa to primárne, lebo to je ten primárny liečebný proces tých kanabinoidov. Tak som to ja vlastne videl v tej indiánskej kultúre. Že ty vlastne, na to, aby si chápal, že prečo ťa 2-krát do mesiaca pícha v boku, tak nie je úplne cieľom stále behať za tým lekárom, ktorý proste sa na teba tam pozrie a čest všetkým lekárom, proste on sa musí okamžite v tebe začať orientovať, čiže on tiež postupuje len podľa nejakých systémov vyhodnotenia, ale čo keď ty si ten najlepší lekár pre seba, čo keď ty si ten, ktorý tomu má najväčší prístup a s týmto typom filozofie, keď k tomu pristúpíš, tak sa ti zasa otvoria dvere do úplne čarovného sveta, lebo ty zrazu zistíš, že skutočne si tým najlepším lekárom pre seba a potom už len môžeš vyhľadať toho lekára ďalšieho, ktorému povieš, čo potrebuješ, on už ti s tým zasa vie pomôcť jeho pohľadu, ale ty vlastne dokážeš navnímať cez túto liečbu to telo a začneš sa s ním kamarátiť a pocítiš tu jeho inteligenciu a pochopíš, čo ono robí, to telo. Takže preto si ty vytvoríš podmienky, že dáš si tie kvapky tak, že si vytvoríš trošku ticho, dáš si nakvapkáš ich pod jazyk, kedy vlastne vieme, že ten endokrinný systém si ich najlepšie vlastne stiahne do tela, dávaš si ten najlepší produkt, ku ktorému sa dostaneš, nakvapkáš a teraz urobíš len to, že si necháš 2 minúty je veľmi krátka doba, ktorú si dokážeš darovať. Keď si dokážeš darovať 5 minút je super, keď 10 je super. My ale hovoríme, že dobre, že 2 minúty, čiže si v práci, ideš na vecko, kvapneš si a proste zostaneš 2 minúty ticho, zostaneš proste v priestore, že sa len predýcháš, začneš proste dýchať poriadne nosom, vydychovať ústami, veľmi jednoducho, ani tam nemusíš mať nejaké šalamúnske dýchacie techniky, veľmi jednoduché, proste plný nádych, plný výdych a sleduješ proste, čo sa deje. Samozrejme, zasa, nemôžu tam byť očakávania, nemôžeš na seba tlačiť, nemôžeš to robiť s tým, že a teraz uvidíme čo, vôbec nie, ale proste naučíš sa tento rituál, ktorý je jednoduchý rituál, ale tým si vytvoril podmienky na to, aby si počul, čo to telo začne komunikovať. A keď tú liečbu užívaš nejakú dobu, čo máme tiež už dobre odsledované, že čo je tá ideálna základná liečba, tak ty zrazu začneš počuť, ako telo s tebou začne komunikovať v štýle. Že aj psychosomatické je somaticky. Začne s tebou komunikovať, že on ti presne ukáže na somatickej úrovni, že kde vzniká ten druh tej bolesti. Čo viem, pícha ťa na pravom boku, ale ty zrazu zistíš, že proste žlčník ti nejako nefunguje alebo je v záťaži. Že ty vieš, že kde to miesto, kde ťa to skutočne bolí. A ty už potom presne, na to už využiješ toho lekára, alebo vieš, dopýtaš sa, čo je tuto. Už ti niekto povie, to je žlčník. No, skutočne, tá bolesť vychádza odtiaľ, preto ťa pícha niekde inde. Že toto ti to telo povie. A potom, to je tá somatická úroveň. A psychosomatická úroveň, zrazu zistíš, že ty po chvíľke pocítiš, že keď budem sa snažiť robiť na seba tlaky v tej práci a dosahovať výsledky, o ktoré ani nikto ma nepochváli a mám tam to ego, tak bude ten žlčník trpieť. Že teraz som celú cestu skrátil, ale toto je to, čo očakávam od tej liečby. Preto
tá kanabinoidná liečba je tak šikovná, lebo ona ťa sem vie doviesť. Vie ťa previesť cez somatiku, až ťa vie priviesť k psychosomatike, kde ty zistíš, že vlastne, že ty za seba robíš také tlaky, ktoré nikto neoceňuje, ty sa so všetkými hádaš, lebo musíš všetkým hovoriť, aký si super a nikto ti to nehovorí. A do toho ešte proste, čiže zasa vzorec z detstva, kde si mal tlak na seba, že musíš byť najlepší, že proste nechcel si, aby ti niekto povedal, že si není v niečom dobrý proste. Čiže ty sa dopracuješ k tomu a naraz uvoľníš to, vyskúšaš to zasa. Ideš si to otestovať, čo môžeš stratiť. Ideš si to otestovať, budeš doručovať kvalitnú tú prácu, ale nebudeš od seba očakávať, že budeš najlepší. A zrazu tá bolesť je preč. Čiže ty si takýmto spôsobom dokážeš proste a zrazu to telo, a toto keď sa ti raz podarí urobiť celú túto cestu, tak máš vyhrať, alebo si otvoril tie dvere do nového sveta, do liečebného, samoliečebného procesu, kde si schopný komunikovať s telom. To telo, ono ti stále, ono je tak naprogramovaná, každá bunka v tele je naprogramovaná na to, aby ťa informovala o tom, čo sa deje. To je továreň, ktorá vie, že má nejakého šéfa a proste ona ťa informuje o tom, že kde je problém. A toto je za mňa primárny cieľ kanabinoidnej liečbe. Toto vlastne je to, čo chceme toho zákazníka naučiť, že čo môže získať touto liečbou. Toto bolo podľa mňa aj veľmi konkrétne vysvetlenie toho, že ako sme sa my vlastne dostali k APU. Lebo človek začne tou kanabinoidnou liečbou a zrazu sa začne spýtať tieto otázky, že kde mám tlaky, kde mám mentálny konštrukt a tak ďalej. Čiže vlastne preto sa aj ten projekt vytvoril, aby sme zase vedeli inými formátmi komunikovať s ľuďmi toto. A ja som to aj preto vrátila touto otázkou k tomuto, lebo aj jak sa teraz rozprávame, tak sa to prirodzene vyvinulo do autenticity, do intuície a do týchto vecí. A vždy tam prirodzene ideme. A teraz to isté, hej, že najskôr dáš telu uvoľnenie, tak, aby si sa mohli zvenovať týmto veciam. A to podľa mňa darí aj ty, akože keď som videla, že kam si chcela, aby sme sa dostali, tak toto je tá najdôležitejšia téma, že vlastne kde je ten koniec toho, že čo ťa vie CBD uvoľniť alebo ti pomôcť a kde už začína tvoja práca. Tak, presne, že ty keď si kupuješ ten produkt s tým, že má za teba niečo urobiť, on niečo urobí, ale získa ti primárne čas, ktorý pomôže ti o tej veci a preto je tá poradňa aj super vec, lebo tam datujeme klientov a zákazníkov, kedy vidíme, ako sa im to vyvíja a proste tam jednoznačne vidí, že ten človek s akým nastavením do toho išiel, prečo si to kupoval. Ak naozaj má niekto také povrchné uvažovanie, že nechcem jesť farmaceutický liek, tak si kúpim CBD, lebo niekto mi povedal, že je to vlastne dobrá forma, ale chcem, aby ma prestalo niekde bolieť, tak je to za mňa, že málo. Že fajn, že pomôže to určite, ale to má taký potenciál, že škoda ho neobjavovať ten potenciál. Čiže samozrejme nedá sa to ani ľuďom diktovať, že čo by mali a čo by nemali. Ak to chcú vyskúšať len v tejto forme kľudne, ale to je ako keď máš nejaký veľmi kvalitný software a ty ho využiješ na otváranie dverí do domového zvončeka a ten software má potenciál proste ovládať 300 firiem a manažovať im účtovníctvo. Takže a naraz všetkým. Takže ty proste, že len záleží, čo od toho chceš. Mňa to preto fascinuje, lebo som tento typ človeka, že mňa zaujíma plný potenciál vecí. A presne ako si to povedala, že ono nás to vlastne plynulo, doviedlo aj k APU, lebo ten vývoj bol veľmi taký, aj tá história firmy vlastne tak funguje, že preto ja som si vybral tento typ firmy, lebo som vedel, že to konope má takýto potenciál a že poďme to vlastne objaviť do najhlbšej sféry. Preto aj tá psychológia ma baví nielen z hľadiska takej tej klasickej psychológie, ale proste ten presah, že kam tá veda dokáže ísť. A je to proste, preto tá kanabinoidná liečba je pre mňa zaujímavá, lebo ona ťa vie priviesť ku komunikácii k telu a odtiaľ už je len veľmi krátky krok už aj k pochopeniu psychosomatiky, pochopeniu duše a už vlastne dokážeš ísť plynulo ďalej, čiže on to všetko na seba vlastne nadvedzuje. Tam, kam už nevie kanabinoidná liečba, odtiaľ už vlastne začína APU, presne jak si povedala, celý ten. Ja som nevedel úplne, akú to bude mať postupnosť, ale videl som to pred tými mnohými rokmi, že toto je cesta, že viem, že keď niečo dotvorím do plného potenciálu, tak to neskončí tam. Otvoria sa ti nové dvere,
do niečoho ďalšieho. Takže preto tí ľudia častokrát, že teda dobre, však si psychológ, a že prečo teda robíš kanabinoidnú liečbu, ale to má proste takýto presah, že tam nejde len o to, že to je nejaká rastlina. Jedna vec je presne, že bylina, liečivá bylina, veľmi vzácna, mám pred ňou obrovskú úctu, ale ono to má proste oveľa hĺbší charakter. Čiže vyrobíš dobrý produkt, vieš, ako sa k nemu správať, lebo my vyslovene máme aj takú úctu k tým produktom, že my sami si ich vo firme kupujeme. Že to je filozofia firmy, že my to nerozdávame len tak a preto bolo aj náročné, keď sme s influencermi pracovali, že oni si myslia, že ten produkt sa rozdáva a u nás vlastne nabrali takú úplne inú skúsenosť, že u nás je ten produkt proste za zasluhy. A my to máme aj vo vnútri týmu, my máme svoj interný cenník a zažili ste to samé, že to proste, ten produkt si treba zaslúžiť. Nie preto, že by sme nad ním stáli s bičom a že teda my sme to tak vyrobili, že teraz, ale preto, lebo aby si pochopil hodnotu tej veci, lebo až vtedy sa ti otvárajú tie dvere do toho liečebného procesu, keď ty si uvedomuješ, čo máš vlastne v rukách. Čiže týmto aj energeticky ten produkt nabíjame, aby mal svoju silu, aby mal svoju hodnotu, aby tam neklesala tá sebeistota. Čiže s týmto mindsetom potom alebo s týmto takým duševným a mentálnym rozpoložením som potom aj udržal tú firmu, lebo to je tá správna vlastne odpoveď, že ako sa to udržalo. Ja som vedel, že tá sila tam je a to sebavedomie je konzistentné a nie je postavené na egu a proste to sú silné piliere na to, aby si ustal nejaké veci. Takže toto som si uvedomoval a vedel som to, že to tam je. A potom samozrejme už bol môjim ďalším cieľom len nájsť ten plný potenciál tie liečby s tými kanabinoidmi. Keď vieš, že to je telu vlastné a že telo sa s tým dobre kamoší, tak to máš urobené, to máš odfajknuté a už len proste, že kam to vie ísť ďalej. A to som ešte stále som není ani v polovici toho potenciálu. Takže to je to, čo tam vidím, že ono ťa to naučí proste komunikovať s tým telom a pracovať s tým telom. A veľa už klientov máme takých, že oni vlastne chápu, že kúpou toho produktu získavajú pre seba čas, že si kupujú čas, že dostanú priestor, niektorí 3 mesiace, 6 mesiacov, 9 mesiacov, to, aby to ich bolenie alebo to zranenie, to nazveme, aby ich prestalo obťažovať v tom živote, aby im dalo priestor na to, že ten človek, lebo keď ťa niečo bolí a máš nejaký ťažký problém, tak proste je ťažko byť tvorivý a začať tam niečo opravovať, preto tí ľudia naháňajú tých lekárov, lebo proste nevládzu častokrát aj. Buď sú aj leniví, že by si niektoré veci mohli odsledovať na sebe sami, alebo už keď to je vo fáze, že už si veľmi unavený, tak tým riešením tej veci, tak proste chceš, aby to niekto pomohol, na to je aj psychológia, aj všetky veci, aby si dostal nadhľad v tom svojom probléme. Ale výsledkom vlastne tohto je, že ty sa zoznámiš s tým telom tak, že si schopný chápať, že si získal čas a teraz máš určitú dobu na to, že ti ten produkt prezradí, že kde sa veci, o čo sa tam vlastne jedná. Čiže za mňa je toto vlastne ten najväčší benefit toho produktu, ale nemôžeš to povedať hoci komu, ten človek do toho musí dorásť, do tohto rozhodnutia, že chce sa začať zaujímať o to telo a táto kultúra československá je veľmi dobrá na toto, lebo tu sú ľudia, takí srdciári, dobráci, oni proste vedia aj z tých starých kultúr, tých starých otcov a mám, oni vedia, že sa tu ľudia liečili bylinkárskym spôsobom, že tu existuje nejaký samoliečebný proces a keď už to niekoho prestane baviť stále dookola vlastne vymieňať antidepresíva, antibiotika, antipsychotika, tlačiť do seba stále, to je proste čas už ísť na to iným spôsobom a toto je tento typ liečby, čo to poskytuje. Čiže čo môže človek, ktorý sa teda rozhodne ísť na tento druh liečby, nakúpi si trošku ten čas, ako môže pomôcť tým kanabinoidom, aby robili aby využil ten ich plný potenciál? Týmto procesom, postupom, ktorý sme si teda povedali, že sa naučíš ich užívať správne, že si ich teda dáš pod jazyk a že si tam vytvoríš ten priestor, ten taký rituál, to nazveme. A následne budeš proste to telo sledovať, lebo jedna vec je, že
to telo začne s tebou komunikovať, lebo on sa zobudí cez ten endokannabinoidný systém. Ten endokannabinoidný systém je plne funkčný, len stres ho veľmi vybíja. Vyslovene, keď si v polohe, že musíš ísť o prežitie, čiže adrenalín, kortizol, to sú všetko veci, ktoré zabíjajú endokannabinoidný systém alebo potláčajú jeho účinok. Čiže ty potrebuješ, to je ten čas, ty potrebuješ naštartovať ten endosystém, on začne vlastne komunikovať, lebo je to manažer systémov v tele, čiže on začne komunikovať s tebou a ty to vlastne pocítiš, že kde sa tvoj problém uberá a sa ti uľaví a zrazu to začneš cítiť. A samozrejme k tomu musíš prispôsobiť aj ten životný štýl. Tam ty smeruješ. Samozrejme je potrebné, ty vieš, každý človek vie, kde to preháňa. Len proste sa mu to robí, že nevie. Na to proste chce ísť presne na tú konzultáciu a to, aby mu to niekto povedal, ale proste, že je to trošku také lenivé za mňa. Ty vieš, čo preháňa v živote. Ty vieš, že niekde proste je toho moc. A ty proste len skľudníš veci, že ono, to telo, ako s tebou začne komunikovať, ty zrazu máš pocit, že musíš trošku začať inak jesť, že ono to telo že zrazu má to telo chuť na nejaké iné veci, že mu je ťažko z toho, keď si do neho dal nejaký fast food alebo veci, že zrazu to proste, toto tým myslím, že telo s tebou začne komunikovať. Ty ho zrazu cítiš, že minulý týždeň si dal, neviem, nejaký burger a nič ti nebolo, lebo si to hlavou si to pretlačil, že sa ani necítil, že ti to uškodilo. Teraz už vlastne bereš tú zodpovednosť, že ty už to pocítiš, že ti nie je dobre z toho burgeru. Čiže preto aj upozorňujem tých ľudí, že ono je to aj zodpovednosť vlastne, tá kanabinoid, že proste musíš sa rozhodnúť. Že lebo zrazu môžeš byť aj vo fáze, že ti nebude úplne dobre, že sa ti priťažia veci. Zrazu začneš mať sny úplne iného charakteru, aj cez sny s tebou začne komunikovať tá duša a to telo. Začne ti, že vidím to na tých klientov, oni môžu mať aj sny, ale je to proste detoxikačný proces, kedy ty sa zjemňuješ. Kedy ty začínaš byť jemnejší, že nie si taký hrubokrký, to nazývam, ale zrazu začneš proste byť vnímavý na to telo, začneš to pociťovať, začneš ti snívať sny, začneš mať iný typ reakcií. Niekde pokojnú reakciu, ale niekde máš zasa veľmi také aj výbušnú reakciu, lebo proste zrazu si sa tak akoby prebral, že ty potrebuješ tomu kolegovi povedať, že ťa tu 6 mesiacov tyranizuje a že si to nepraješ, alebo proste iným spôsobom začneš v kľúčových momentoch reagovať pri šoferovaní, pri rozprávaní s rodičmi, čiže preto to neviem pomenovať, že táto je jedna vec, lebo nechaj sa prekvapiť. Mm-hmm. Tam sa proste niečo začne diať. Ale ten detoxikačný proces nikdy nie je nepríjemný. Nikdy to nie je o tom, že by ti bolo nejak veľmi zlé, alebo že by si získal tam nejaké zápaly, alebo že by sa cez niečo trápil. Proste je to taká príjemná zmena, ktorá nie je úplne akoby vítaná, ale cítiš, že ti neuškodzuje, že je to taký dobrý liečebný proces. No a k tomu ty začneš prispôsobovať ďalšie veci, čiže zmeníš trošku stravu, zrazu sa cítiš, že potrebuješ trochu pohyb, že sa cítiš taký ťažký. Čiže to telo začne ti hovoriť, že čo by potrebovalo. Začneš piť viacej vody, alebo menej, lebo niekto sa aj nalieva toľkým množstvom vody, že vlastne ty zistíš, že čo vtedy vlastne, že ty chceš. Povedal ti niekto, že musíš za deň vypiť 5 litrov vody a to ešte nie je úplne tak. Že podľa toho, aký typ tela máš, ako ti telo pracuje s vodou, ako ukladá vodu. Že toto sú všetko témy na tých, ktorí sú odborníci v tomto, ale ty zrazu zistíš, že to tvoje telo nejako funguje, že má nejaký samostatný mechanizmus a ty mu začínaš rozumieť. Ty vieš, že napríklad ty si celý život možno myslel, že si ranný typ, a zrazu to senzitivitou, ako sa ti otvára tá senzitivita, ty zistíš, že ty vlastne sa ráno totálne trápiš, že ty si musíš dať tú kávu a ty musíš, a že pre teba ranné stávanie vlastne vôbec nie sú a zrazu si začneš dovolovať, že od 6 si stával. Zrazu zistíš, že však, ale ja si môžem dovoliť kľudne stávať aj o 7, o 7:30 a proste premeníš veci. Zrazu si cítiš, že máš viac energie večer, že ty vlastne, alebo naopak, že si myslel, že si večerný typ a zrazu sa z teba stáva ranný. Že to sú také veci, že teraz strieľam všetko možné, čo vidím, ako tí ľudia reagujú, ale to sú takéto veci, že ty vlastne sa začneš spoznávať. Preto nehovorím, že je to všeliek, sú tu rôzne druhy veci, ktoré sú super. Kanabinoidná liečba má pre mňa ale veľmi široký potenciál a na mňa ja ju vnímam ako vyslovene všestrannú. Práve kvôli tomu, lebo ona otvára obrovský akoby lievik vecí, ktoré sa ty začneš o sebe dozvedať a telo ti začne zrazu hovoriť, že čo je pre ňo dobré a čo od teba potrebuje. A ty keď proste sa skľudníš, tak ty zrazu vieš, čo mu máš dať. Vieš, že si máš cez víkend oddychnúť, alebo naopak, že máš byť výkonnejší, že sa máš začať viac stretávať s ľuďmi, lebo si bol možno vyplašený a že si mal v hlave, že teba otravujú ľudia. No možno, že to svoj systém somatický a psychosomatický potrebuje. Takže to telo ti začne hovoriť, že čo potrebuje.
Že či potrebuje v sobotu zostať doma, alebo že či chce ísť medzi ľudí, aby načerpalo tvorivú nejakú energiu a tvorivé nápady. Zrazu si schopný, to ani nie je, že čo ty musíš urobiť. Ty si len doruč ten produkt, doruč si ten rituál a pusti to a nechaj to pracovať, neočakávaj od toho nič. Aj teraz, keď to rozprávam, tak keď to bude niekto počúvať, tak si možno pomyslí, že sa ide teraz, že čo sa mi udeje, že idem to sledovať, no to je to najhoršie, čo sa tam dá urobiť. Lebo zasa do toho vstúpi hlava a ty vlastne nedovolíš tomu telu, aby ti to povedalo. Lebo tam hlava bude kričať, že čo sa teraz stane, už sa niečo deje a rýchlo musím napísať na poradňu Marošovi, lebo nič sa nedeje. Alebo deje sa veľa, alebo vidím to na tých poradniach, že čo, čiže urob všetko správne, čo máš, daj si ten produkt, urob rituál a viac sa nestaraj. A už potom len tomu hovorím, že číhaj. Lebo už len proste číhaj, ale tak v dobrom, že proste sa nechajú unášať a proste si skús odsledovať, že kam ťa to telo, ono ti okamžite začne hovoriť tú vec, ktorá je vlastne najhoršie zvládnutá u teba. Dajme tomu, že máš najhoršie zvládnutý spánok, hneď ťa začne atakovať spánok. Keď máš stravu, hneď ťa začne strava. Alebo proste iné procesy, začne sa ti to ukazovať, alebo že inak proste musíš fungovať, že častokrát vidím, že častokrát si ľudia myslia, že ja som cholerik, že pre mňa, že ja a pri tej kanabinoidnej liečbe zistí, že on je nejaký melancholik, že je proste úplne niekým iným, len si to proste zrazu dovolí. Lebo vystúpi z tých svojich vzorcov, my sa častokrát správame cez vzorce a to ešte nie sme my sme si len osvojili určitý druh správania, ktorý ale nič nevypovedá o tom, že to si ty, že to je tvoja osobnosť. Takže toto je tá kanabinoidná liečba. Ty to zistíš, začneš sa rozprávať s telom a od toho potom ide, že sa začneš rozprávať so svojou myslou, so svojou dušou, čiže pokračuješ odtiaľ ďalej, ale v prvom rade prvé dvere sú telo. Preto tak telo dávam, aj keď niekto povie, že telo je akoby len taký nástroj hmoty, je to pravda, ale je to ten najbližší styk vlastne s tým, aby si začal veciam chápať. Že ťažko je niekedy hneď začať chápať intuíciu a dušu a mysel a neviem čo, preto častokrát mám mrzí, že ľudia zložito idú na veci. Toto je to, čo vy poznáte na mne, že sa snažím čo najviac zjednodušovať veci, lebo tebe to nič nedá, keď sa teraz začneš zaujímať o mysel a budeš teď pochopiť všetky veci. Nauč sa najskôr chápať telo, nauč sa, že to je tvoj najlepší parťak, že to je biostroj, ktorý má svoju inteligenciu tej hmoty, ktorá je najvzácnejšia. Keď chápeš inteligencii hmoty, tak si vyhral, lebo si tu v hmote a čelíš tomu každý deň. A to je to telo ti to povie. Telo ťa prevedie týmto a získaš zrazu, tam potom rastie už sebaistota, sebavedomie, sebahodnota, nemusíš to nikomu hovoriť. Sú všetko super veci. Prišla mi taká otázka, že poznám veľa ľudí, ktorí ako keby v nejakom bode stratili tú dôveru voči svojmu telu a dávajú si také, že preventívne lieky alebo že veľa chémie. Že čo sa stane v prípade, keď ty na takéto telo nasadíš túto kanamido? Prečo to neviem povedať? Bude to ťažké slovo. Preto. Ešte mi to skús popísať, že dajme tomu, že si citlivý, si vnímavý k tomu telu, ale... Práve, že nie si, lebo dlhodobo mu nedôveruješ. OK, telu. Že kýchneš a hneď lieky, neviem čo, ale že veľa chémie. Ako nabereš naspäť tú dôveru voči tomu telu? No, tými piliermi zasa, o ktorých sa bavíme, musíš sa trošku pozrieť na tú odvahu, alebo ísť do toho pilieru odvahy, lebo do tej odvahy ideš jedine vtedy, keď už ti niečo leze na nervy. Čiže ty, ak stále robíš to, že kýchneš, tak a hneď proste si nasadíš nejakú farmaliečbu, tak to znamená, že ešte ti to dostatočne neleze na nervy. Ešte si sa nevytrápil dostatočne, ešte vieš, že to nie je dobré, že už ti to ide hlavou, ale ešte stále to používaš, lebo ešte nie si vo fáze, kedy naozaj si pocítil, že toho nie je pre teba dobré. Ty musíš do tejto fázy proste prísť, lebo bez toho sa nikam nepohneš. Preto ten pilier odvaha je toto. Odvaha je, keď ono to niektorý človek si povie, že veď viem, čo je odvážny, že zrazu sa nadýchnem a idem do toho. No odvaha sa častokrát prejavuje tak, že už si na konci so svojimi silami. Že to je tá odvaha, že ty prídeš do toho pocitu, že a dosť, že už proste nevládzem. Čiže to je jedna vec. A druhá vec, že ty vyslovene pocítiš pri tých farmaliekoch, lebo toto ti tam úplne nedojde, že dosť už neviem. To napríklad pri drogách ti môže dojsť, alebo pri alkohole, alebo pri fajčení, alebo pri nejakých takých veciach, ktoré ťa silno cítiš, že ťa zabíjajú. Ale pri tých liekoch ono k tomu úplne až takémuto rozhodnutiu zrazu neprídeš, že a dosť. Ty k tomu prídeš tak, že ty cítiš, že to nikam nesmeruje.
Že toto je to, že proste, že dáš si to, pomôže to, potom to príde znova a že sa točíš v tom kruhu a že toto ťa tam prestane baviť. Že nie je to ani riešenie, ani nič a zrazu a už aj pocítiš, že si taký odpojený, že si nás spomenieš a pred 10 rokmi, keby som sa nacítil na telo, tak by som aj vedel, že čo mi, a teraz už zrazu necítiš vôbec nič a to ti pomaličke dojde. Zasa aj nie som úplne proti liekom. Napriek tomu, že hovorím, že som z bylinkárskej rodiny a som za byliny, lieky sú v určitej fáze skvelá vec. Napríklad, keď máš v tele veľmi silný zápal a podobné veci, tak proste vtedy už kašli chvíľu na bylinky a proste je treba zasiahnuť, lebo to telo sa trápi a byliny sú v tejto chvíli, v takomto prípade doliečovací proces. Ale naozaj, čiže veľakrát ľudí vidím, že ľudia sa aj veľa upli do toho bylinkárskeho sveta a že oni chcú len prírodnou liečbou. A častokrát mi tam na tú poradňu píšu ľudia, ktorí že majú ťažký zápal plúc a oni stále, že dám si CBD a pomôže mi to? Ja hovorím, že nie. Daj si antibiotika, lebo proste to telo ho vlastne žmýkaš. To je zasa druh nepokory. Čiže tí ľudia sú totálne prekvapení, keď im to tam napíšeme a povieme, že to je proste pýcha takýmto spôsobom uvažovať. A ten človek je v odpore, on o tom nevie, je vo vzdore a on si myslí, že robí pre seba dobrú vec, veď všetci hovoria, že byliny sú dobré a prírodná liečba, čiže treba veľmi rozlišovať. Preto aj vy, keď so mnou pracujete, vy vidíte, si tak odfúknete, ja som rád na vás, keď si tak odfúknete, že je to tu ťažké. No toto je to ťažké, že proste záleží. Každý prípad je od prípadu. Nedá sa tu vôbec povedať, že je to takto alebo takto. Preto milióny tých lekárov a psychológi sa vyjadrujú, hovoria o tej svojej veci. Proste záleží. To znamená, že ty pri tej liekovej forme ty vieš, že ti má pomôcť aj to antidepresívum. Keď ti naozaj veľmi ťažko, keď fakt lapáš po dychu, tak si ho máš nasadiť, ale ono je na to, aby ti tiež získalo čas na krátku dobu a uľavilo sa ti a ty si mohol začať uvažovať, že čo s tým? Že čo s tým idem robiť. Nie je absolútne cesta, aby si zostal na antidepresívach, lebo proste ani k tomu neboli vytvorené. Ani žiaden liek nebol na to vytvorený, aby si ho užíval vlastne dlhodobo. Takže toto je to, čo si tam ty uvedomíš, že ten cyklus, že niečo tam nefunguje. Takže ty zrazu pocítiš, že proste tá farmaceutická liečba, že ani ti už nerobí to, čo má, to telo je utlmené, lebo ono dojde preto tie kanabinoidy mám rád, lebo oni dojdú do tela a tam nastáva život. Telo ho rozpozná ako svoje vlastné, čiže ono nemusí vynaložiť energiu na spracovávanie, ono sa s tým spojí, ono vyživí všetky systémy, naštartuje procesy, ale pri tom farmalieku, ten farmaliek je tak silný, že on ide vlastne udreť na tú danú vec, na ktorú je vytvorený a to telo, ono vyslovene ho odpojí od procesu. Že vieš čo, ďakujeme, už ťa nepotrebujeme, teraz prišiel liek a on tam urobí nejakú vec, samozrejme nerešpektuje vôbec napojenie na celý ten systém a to telo vlastne ten účinok toho farmalieku skončí a to telo sa zrazu prebere, že OK, že aké tu máme škody, čo s tým ideme robiť. Čiže ja až do takéto hĺbky vnímam to telo, že to je inteligentná továreň, ktorá proste takto uvažuje, že OK, že tak čo tu máme za škody, ako ideme odstrániť škody, ako ideme naštartovať liečebné procesy. Čiže toto je to, čo tam je, že ten človek sa utlmuje dlhodobou farmaceutickou liečbou a môže z toho vystúpiť len tak, že začne proste cítiť, že už to nikam nesmeruje. Ale zase asi sú tam tiež akože výnimky, samozrejme, že hej, nejak tá dlhodobá liečba asi. Len tak, že náražam na to, že aby sa teraz náhodou niekto nesplašil, ak má celý život nejaké lieky, že proste záleží. Záleží od diagnózy, záleží od toho, čo sa tam deje. Sú samozrejme prípady, kedy ten liek ťa dokáže proste udržať už potom, že pri určitých... Mňa sa je toto ťažko pýtať, lebo proste ja som videl aj tú hlbokú liečbu, kde je všetko opraviteľné. Do poslednej chvíle, do posledného dňa, do poslednej hodiny, kedy ten biostroj, to telo je tu, tak je opraviteľné. Že ono je to veľmi zaujímavé, len tá medicína, tá veda a to, kde ľudstvo teraz je, tak proste ešte nedôverujeme úplne naplno týmto procesom a zdá sa nám v nejakej fáze, že už je to neopraviteľné, tak vtedy samozrejme ten liek ti dokáže predĺžiť to fungovanie ešte určite. A je tu milión takýchto prípadov, ktorých by sme mohli vyťahovať, kvôli tomu sme sa nestretli, aby sme toto tu akoby rozoberali, lebo to je veľká téma a nedá sa to povedať jednoznačne. Len ide tam o to, že ide o nabratie dôvery v to telo, lebo to je opraviteľný systém, to má samoliečebné procesy, to má silu a poďme len hľadať, že čo je tá tvoja cesta, že ako to tebe môže pomôcť, ako to tebe môže naštartovať procesy. Dobre. Čo tam máme ďalej? Čo tam máme ďalej? Ja všetko, čo som mala napísané, tak sme prešli. Dobre.
My sme tam mali ešte... No, v podstate máme síce trošku už menej času na to na záver a je to dosť taká akože téma hlbšia a zasahujúce presne tiež do APO a tak, ale v podstate, že vravel si o tom endokanabinoidnom, toto je väčší problém, systéme, že on jednoducho funguje samostatne a vieme teda, že v detskom veku je väčšinou zdravý, veľmi funkčný a čím sme starší, čím viac okolností, stresových faktorov, tým sa viac vyčerpáva, náročnejšie sa obnovuje a v podstate otázka, fytokanabinoidy vedia prísť do toho tela, vedia tomu endosystému pomôcť získať čas, ale akým spôsobom vlastne pracovať tak, aby sa ten endokanabinoidný systém vôbec nevyčerpával, alebo aby sme to obmedzovali. V podstate bavili sme sa o tom tu celý čas, ale chcem vyťahnuť také dve veci, čo si povedala, čo mám strašne rada, že robiť to, čo máš a robiť, čo máš rád. Som rád, že to vyťahla, lebo som na to aj zabudol a teraz, jak si to začal hovoriť, ma to napadlo, že to je že to je vlastne kľúčová vec, že stále sa bavíme o tom, že si treba pomôcť, dajme tomu kanabinoidnou liečbou, samozrejme neobsahuje kanabinoidy iba konope. Sú tu ďalšie byliny, nazveme to, ktoré obsahujú tieto kanabinoidy, alebo teda fytokanabinoidy, keďže sa bavíme o fyto, tak to je zvonku a endo je znútra z tela. Takže nie je to jediný systém, kedy si vieme, keďže tá príroda je fascinujúca záležitosť a preto hovorím, že telo do poslednej chvíle je opraviteľné, tak my vieme, že tá príroda je v tomto smere je dokonalá, lebo tu sú opraviteľné veci a my nemusíme len cucať kanabinoidy v CBDčku alebo v CBD prípravkoch na to, aby sme si naštartovali endokanabinoidný systém. Ono je to systém, ktorý, ja som veľmi rád, že už dnes medicína už ho pozná. V tom 92. roku, som, že hovorím dobrý rok, sa otvorila tá štúdia tak, že to bolo preukázateľné, bol potvrdený endokanabinoidný systém v tele. Čiže je to pomerne mladá záležitosť, ale už sa dobre chytá, ako by ten systém už je zaradený aj do liečebných postupov. A dnes už vieme, že ten systém je správca ďalších systémov, je to manažer systémov a vytvára tzv. Homeostázu, to znamená vnútornú rovnováhu, ale mám na mysli, že vo všetkých systémoch akože krížom skrz všetky systémy. Vieme ale, že keďže si ho tvoríme sami a keďže je to súčasť tela, tak nie je predsa možné, že keď sa, poviem to, že vypáli, tak prečo by sme si ho, prečo keď si ho telo vie vytvoriť samé, ako je možné, že si ho vypáli teda, dajme tomu tým stresom, ten kortizol, aj je na to už priama štúdia, kedy viem do budúcna, že sa potvrdí, že viacero vlastne hormonálnych zmien vypaluje, negatívna akoby funkcia hormonálneho systému vypaluje endosystém, tak aj kortizol je teraz už potvrdený, že znižuje účinok endokanabinoidného systému. Vieme si ho teda nabiť aj sami, bez kanabinoidov. Toto je rýchla záležitosť, kedy vieme, že to je 100% funkčné, preto konope. Ale toto sú dve veci, ktoré hovorím rád, že akým spôsobom si ho zasa nabiť, lebo je to jednoducho presne dve veci, ktoré ti ho nabíjajú a to je, že proste sa zastavíš trochu v tom živote a začneš robiť to, čo máš. Že to strašne ľahké. No, áno, že inak akože je to veľmi ľahké a zároveň strašne ťažké ako celá psychosomatika a somatika, že ty to máš celú dobu pred očami, preto je to ľahké a zároveň je to strašne ťažké, aby si to uvidel, keď to máš pred očami. Preto je to taká kľúčka tej hmoty, to je ten zázrak v tom, že máš to celý čas pred očami. To znamená, že ty na to, aby si štartoval ten endokanabinoidný systém, proste len si uvedomíš, že máš robiť to, čo máš. Čiže si v určitej fáze života, že vykonávaš nejakú činnosť, či už pracovnú, alebo doma, ako v rodine, že máš nejakú svoju zodpovednosť v tej rodine, že vykonávaš niečo. A ty proste a myseľ ťa stále ťahá do niečoho iného a presvedčia ťa, že máš robiť niečo iné a že proste je to normálne ego prejav, ktorý proste každý človek je toho súčasťou. Že ty vieš, že máš robiť nejakú vec vo svojom živote, ale hlava ťa tlačí a vymýšľa, že proste poskúšať iné veci. A ty vieš, že tie iné veci sa ti nedaria, že to vždycky vráti k tomu, čo máš, ale tebe sa to nechce robiť to, čo máš.
Takže zasa sme u pýchy. A zasa sme v tej nepokore. Lebo ty proste stačí, že na to veľmi rýchlo dojdeš, takže sa proste, že si toto uvedomíš a zastavíš sa na chvíľu a porozmýšľaš, že či robíš to, čo máš. Lebo keby si to nemal robiť, už ťa to hodí do niečoho iného. Tebe napríklad hlava začne vymýšľať, že tebe sa proste už nechce toto v rodine robiť, alebo v domácnosti, alebo akože to tvoje miesto, alebo dobre v práci, lebo tam sa to lepšie poníma, že chcel by si zmeniť prácu, lebo tu ťa otravuje to a otravuje ťa kolega a ten už ťa to nebaví a tak, ale si stále tam, čiže ty sa musíš poľahnúť na to, že tá duša, keď rozhodne, že tam už nemáš byť, tak proste ty odtiaľ odídeš a ver mi, že odtiaľ odídeš, že v sekunde, lebo vtedy sa to zariadi. Ale keď si stále tam a nedarí sa ti z toho odísť, tak proste ty tam máš byť. Čiže keď tam pochopíš, že tam máš byť, tak treba tam začať naplno robiť to, čo tam máš robiť, aby si teda mohol odtiaľ niekedy odísť. Aby si mohol z toho odísť, lebo vieš, preto častokrát ľudia sú zaseknutí v nejakom zamestnaní, lebo oni tam vlastne nedajú to, čo si tá duša žiada, to, čo tam majú odviesť, lebo sú v pýche a si predstavujú pre seba, že ja môžem robiť niečo iné, ja chcem robiť a ten robí to a ja aj to chcem, že zasa to porovnávanie. Čiže ty musíš zistiť, že či to, čo robíš, máš robiť, alebo že či iba vymýšľaš tam, alebo že či už skutočne prišiel čas, že môžeš veci opustiť a vtedy sa to väčšinou deje s ľahkosťou. Čiže ten endokannabinoidný systém, keď si ty uvedomíš, že v tomto som dobrý a mám to robiť, všetci mi to hovoria, že som v tom dobrý, len ja vymýšľam, že ja to nebudem robiť. Sa mi to nechce, alebo niečo. Tak toto je to, čo je tým myslené, že máš robiť to, čo máš. To je tá práca šamanská, ktorú ja som tam miloval v tom Peru, že toto je to, čo oni najviac uznávajú. To je to, v kresťanstve sa to nazýva, že pokánie, ale vždy je to iné slovo. To je to proste tá pokora. Že ty vlastne, že jedno si môže byť istý, že tam, kde si tam správne, lebo ak to začneš chápať, tak určite si tam dobre, lebo určite nerobíš niečo, čo nemáš robiť a blablabla. Proste to, čo robíš. A poď sa len zamerať na to, čo robíš a poď to robiť najlepšie, ako to vieš, lebo to teraz máš robiť. A už len kvôli tomu tá motivácia môže byť, že z toho teda chceš odísť, ale teda poď to začať robiť najlepšie, ako vieš, aby si teda z toho mohol odísť, alebo aby sa ti tam ukázal ďalší potenciál, alebo rozvoj, alebo sa v tom začneš, alebo sa staneš šéfom toho. Alebo to sa od teba vyžaduje. Proste ty sa musíš spoľahnúť na tú dušu a na ten osud, že ťa vedie správne. Čiže ty musíš robiť to najlepšie, čo vieš v tej chvíli. A keď to robíš, tak týmto rastie ten endokannabinoidný systém. Čiže to je tá prvá vec. Preto hovorím, že máš robiť to, čo máš robiť. Že proste pozri sa, zastav sa, pozri sa, kde si, v akom systéme si a v čom sa momentálne, dáme tomu tento rok si to kľudne je rozdiel, v čom sa nachádzaš a poď tento rok urobiť naplno v tom, čo sa nachádzaš. Nemusíš byť tak strašne geniálny, aby si na toto došiel. Je to tak primitívne, preto hovorím, že je to ťažké a zároveň je to veľmi ľahké. Proste sa len pozri okolo seba, že kde si, nesnaž sa byť niekde inde, po to robiť naplno. Vtedy tomu telu dáš totálne liečivý elixír a ten endokannabinoidný systém začne pre teba pracovať a začne stúpať. Čiže všimni si, že ten endokannabinoidný systém, dajme tomu vytrapený, je na nízkej hladine, takže dobre doplňaš ho kanabinoidmi, ale tebe stále nemusí byť lepšie, lebo tebe ten život sa snaží niečo povedať. Takže poď robiť naplno to, čo teraz robíš a potom ťa to pustí niekam inám. Čiže zastav sa, pozri sa, kde si a začni to robiť naplno. Čiže začni robiť to, čo máš. Čiže to je prvá vec. A druhá vec je robiť to, čo máš rád. Tak, presne. A to je druhá forma. Ja som hrozne rád, že ak to máš dobre nadúpané v sebe. Lebo ty tam máš taký jeden príklad, ale neviem, čo chceš povedať, ale s lakovaním nechtov a s mavinou. Jasné, to máš rada, hej. Ja vždycky proste, že urobím taký príklad, alebo snažím sa nájsť taký príklad, že ktorému ten človek rozumie. Lebo to je proste tvoja oblasť. A ja som toto je, že endokannabinoidný systém si dokážeš nabiť jednak teda tým, že máš robiť to, čo máš, ale v druhom rade začneš robiť to, čo máš strašne rád. Takže v tým sa normálne nabíja celý systém a začneš normálne pracovať. Čiže ja som to preto spomínal s tým lakovaním. Mama ma zabije, keď to niekde poviem, ale je to strašná sranda, lebo ja som ako chlapec som v tom vyrastal. Čiže tomu videl som, že toho mala veľa. Moja mamina je ten typ toho, že ten otec, tam som vždycky vnímal z tej línii otca, že oni majú takú silu, celý ten rod. Že boli takí naozaj aj imunitne silní, ale aj silní ako jedinci a z tej maminej strany to sú tí bylinkári. Tam ten duchovný presah. A ona
vždycky som ju vnímal, že bola veľmi akoby silná žena, že dobre zvládala veci. Že proste som sa na ňu pozrel a tu jej čas, ktorú ona mala zvládať v tej rodine, ona to zvládala proste dobre. Že videl som, že je veľmi šikovná aj v tom, že keď napríklad brala za niekoho iného v tej rodine veci, tak začali, dajme tomu, boleť chrbát, ona okamžite vedela, že už si dala na chrbát niekoho starosti a že syn končí. Takže ona v tomto bola veľmi šikovná, že zasa v tom mala vynikajúcu pokoru, že ona ti to vrátila naspäť. Že kámo, ja to nemôžem zobrať za teba. Lebo je vidieť, že vieš, ale čo tie maminy robia? Zoberú všetky starosti na svete, za celú rodinu aj za celý svet najradšej. Ale to je tá zasa je to pýcha. A to sú ťažké veci proste toto. Takže v tomto sa mi páčilo, že bola veľmi silná, ona vedela, čo je jej rola a ona si to ustála a ja som mal v nej plnú dôveru, že si to ustojí a samozrejme skvele odhadla, aj keď už niečo sme mrnčali a ona proste to. No ale boli chvíle, kedy som cítil, že je toho na ňu veľa. A každý by si mal nájsť veci, ventil, keď je toho na teba veľa, aby ten endosystém zasa mohol načerpať, aby zase ten kortizol a adrenalín, aby ti to nevybíjal celé. Tak ona, vždy som napríklad prišiel zvonku, som otvoril dvere a som zacítil ten pach toho laku. A som vedel, že tu je liečebný program. Že tu sa spustil liečebný program. Som vedel, že on sa na všetko vykašľala, ona si išla lakovať nechty a ona si urobila ten lavor, dala si tie nohy, urobila si to celé. A ja som môžeš sa jej pýtať, čo chceš, ona ti neodpovie. Ona sa postarala o všetko, aby bolo všetko navarené, všetko urobené, ale proste nehovor na ňu, lebo ona si lakuje nechty. A ja som vtedy vedel, som sa na ňu pozrel a som proste videl, na druhý deň som videl proste refreshnutého človeka. A ja som vedel, som tomu nerozumel moc, lebo mi to smrdelo a proste mi to liezlo na nervy, ale proste, že ona bola super v tom, že ona ťa počúvala, čo hovoríš na ňu, akože aj v iných procesoch a snažila sa urobiť pre teba, ale keď som videl, že ona má liečebný deň, proste si není jej syn, ona proste ťa nepozná. Lebo si potreboval dobiť endokanabinoidný systém. Ona to takto nevedela vysvetliť, ale ja som videl na nej, že ona to mala zasa od svojej mamy, že to je skvelý taký rod, že celé, ak to tam vidím, že vedia, čo je pre nich dobré, čiže preto som tebe hovoril ten príklad, lebo toto je jeden z príkladov, kde sa dá super pochopiť, že proste buď na jednej strane rob to, čo máš a na druhej strane musíš vedieť, čo ti robí dobre a do toho ti nikto nesmie vliesť. Ani sa ťa pýtať, prečo to robíš, ani nič, lebo ty máš liečebný deň. Alebo liečebnú hodinu, alebo liečebný mesiac, kľudne. Keď si tak dobrý a vieš si to dovoliť, keď máš takú dobrú sebaistotu. Takže ja som na základe tohto videl, že ona vedela, že potrebuje obnoviť systém, resetla sa, išla si lakovať nechty a ja som vedel, že na druhý deň bude kompletne refreshnutá a naozaj tak aj bolo. Ten endosystém sa nabíja z týchto vecí. Vidím ľudí, idú jazdiť na koni, milujú to celý život. Proste oni sa vrátia z toho koňa, to sú iní ľudia. Ja som tak mal box alebo karate a proste ty si nájdeš veci v každej fáze toho života, musíš vedieť, čo je tvoje liečebná pomôcka a to je toto, že čo robíš veľmi rád. A budeš tam mať istotu, že ten endosystém sa nabíja cez tento proces a naozaj sa to deje, že už je to zasa potvrdzované štúdiami, že je to fantastická záležitosť, čiže my nemusíme cucať tie kanabinoidy. To je proste vec, že niekto má rád niečo cucať, lebo tiež je to mentálna záležitosť, že proste má rád si do toho tela niečo dať, ale nemôžeš si tam dať, že nech to urobí, to je tiež druh pýchy, že si povieš, nech to urobí, niečo za mňa funguje, to nefunguje, to je tam tiež vidieť v tých odpovediach, že človek ti povie, že veď to nefunguje. No tak ja si vždy poviem, že nepochopil si proces, preto to nefunguje. Takže keď chceš cucať kanabinoidy, keď nechceš cucať, choď robiť proste vec, ktorú miluješ a vieš, spev, tanec, hocičo, všetko, čo je spojené s pohybom, zároveň kľudne meditácia, modlenie, to všetko sú tie veci, o ktorých sa bavíme. Ja som zvyknutý veľmi veľa pracovať so sebou. Ja už ako dieťa som vedel, že keď ja som bol zasa smiešný v tom, že napríklad som staršiu sestru o 6 rokov, to je veľmi veľa. To proste nestíhaš a nedávaš to. Že ona, keď na teba zaútočí s niečím, tak ty proste to neustojíš, keďže si o 6 rokov mladšie, chýba ti, je tam veľký priestor na to, aby si to dobehol ako dieťa. Takže ja som vedel, že mal som takto pripravené procesy, lebo som to tam videl doma, jak to funguje, tak som mal pripravené procesy, nielen tie športové napríklad, ale išiel som sa modliť. Že proste som sa zatrol do izby a som mal také nervy, že proste, že preháňam to, ale som to po sebe cítil, že sa proste neviem ukludniť, že tomu nerozumiem. Cítil som, že tomu nerozumiem, to, čo sa tam stalo. Cítil som, že to fyzickou silou neuhrám.
tak som vedel, že sa musím vnútorne ukloniť, som sa išiel pomodliť. Som sa normálne modlil. A tam som pochopil, že čo tá modlitba je. Tá modlitba nie je na to, aby si niekoho prosil, aby ti niekto niečo dal. Tá modlitba je na to, aby si sa rýchlo dal dokopy. Aby si naštartoval endokannabinoidný systém, aby telo bolo silné, myseľ aby bola silná, aby si sa na základe toho potom mohol rozhodnúť, čo s tým ideš robiť. Alebo ako veci robiť. Čiže preto to vyťahujem tú modlitbu, lebo ja som to používal ako normálne ako jeden zo systémov, čo takisto môže byť aj meditácia. Nemôžu si ľudia predstavovať, že dneska som meditoval, takže už sa to všetko zariadí. Proste tá meditácia je len na to, aby si vyrovnal svoj stav, aby si dobil homeostázu, čiže aby si sa dostal do rovnováhy. To je pre teba to, čo je dôležité. A teraz každý len... Ja to vidím vo vašich očiach, že hneď vám naskakuje, že čo vy máte radi a že čo používať ako nástroj a malo by to naskočiť každému, lebo každý má niečo také proste, čo máš rád. Ale prvoplánovo ti podľa mňa presne napadne spev, tanec, jazda na koni, tenis, neviem čo, ale že fakt to môže byť aj to lakovanie nechtov, fakt to môže byť, dobre hovoríš, úplne niečo, ani ti to nepríde. Totálna blbosť. Ja som zažil jedného mojho spolužiaka, som si teraz spomenul, on rozoberal kľúče a skladal kľúče. Napríklad. Že normálne to bol môj spolužiak a ja som ho proste videl, on keď mal nervy, on si doniesol do školy plnú hrubu kľúčov a on ich proste, vieš, tie koliečká spájali a potom ich rozpájal. A presne to je dobrý dotaz, lebo to môže byť taká kravina, kľudne nech si aj najväčší podivín pre každého, ale proste si len niečo nájde, alebo skladaj papier, alebo proste normálne, že, alebo choď vyupratovať celý byt tak, že normálne poznám ľudí, ktorí proste musí ísť okamžite upratovať, že normálne, že idú, ja si vždy smejem, že majú zodratú podlahu, že o 0,5 centimetra, lebo proste tak ju šurujú, že to sú totálne blbosti. To môžu byť totálne blbosti, presne, to sú také prvoplánové veci. Ani nie prvoplánové, ale aj to je také trošku na silu, že musíš ísť malovať, tak sa ľudia prihlásia na kurz malovania a proste idú malovať, ale to nie je ono, to musíš na to dojsť sám, že to je proste, môže byť taká nejaká blbosť, že ťa to fakt môže prekvapiť, že taká bezcielná, ako bezcielná, áno, že nemáš tam nič, taký záujem, nič netvoríš, nejaké extrémne. Áno, nikomu nič s tým nepomôžeš. Nemáš chuť to dávať na Instagram. Nemáš chuť to, presne tak, v tomto našom svete nemáš chuť sa s tým chváliť, píšiť niečo, proste je to taká blbosť, len si tam musíš vytvoriť to, že sa nesmieš byť pri tom rušený. To je jediná tá podmienka, ktorú musíš dodržať pri tom. Nemôžeš byť pri tom vyrušovaný. Čiže z toho domu si pamätám situácie, že keby si tá mama lakovala tie nechty niekedy inokedy, tak my všetci dojdeme domov a tam mrnčíme, že tam je smrad. Alebo tam niečo proste je. A ona by sa vtedy spakovala. Ale keď ona mala liečebný deň, my sme nikto neotvorili ani ústa. My sme to cítiš proste, že to tam nejde vlak. Takže všetci sme odkráčali a potichučko len okolo nej chodili a nosili jej, čo ona potrebovala. Takže a takto to vlastne má vyzerať. Že ty, keď si nájdeš to svoje, čo väčšinou si nemusíš hľadať, ty to vieš, len sa musíš nad tým zamyslieť, že čo to v skutočnosti je, musíš to nájsť a ľahko to nájdeš, lebo ťa to pravdepodobne sprevádza celý život, len si to potlačil alebo niečo. A keď to nájdeš, tak zasa tvojou úlohou je si to tak ochrániť, že ti do toho nikto nevleze. Ja mám tiež proste tieto liečebné dni, že vtedy môžem trepať, čo mne sa zachce a vtedy proste už tí moji blízky poznajú, že ja mám proste liečebný deň a ja to najlepšie pozriem do zrkadla a ja mám takú spuchnutú tvár vtedy. A viem, že som v liečebnom procese, že ja mám proste liečebný deň. Akože fyziologicky to spoznám takto a psychicky, že ja proste táram. Ja hovorím veci, ktoré inokedy proste nehovorím. Vieš, napríklad niekto mi povie, že aký máš dobrý sveter a ja, že si nevšimol, že som celý neskutočne vynikajúco vyzerajúci človek. Vieš, že až takéhoto typu, že to vtedy vie človek vedľa mňa, že mám liečebný deň. Že proste táram, čo sa mi zachce. To, čo robíš teraz, rob najlepšie, ako vieš. Tak. A zároveň rob to, čo máš rád. Presne tak, a to sú dva spôsoby, ako si nabiješ prirodzenou cestou a formou endokannabinoidný systém, alebo kľudne aj, všetky systémy, ale toto už naozaj sa aj potvrdzuje, lebo samozrejme je to merateľné, že keď ti ten systém stúpa, takže na základe tohto je fakt zistené, že to sú veci, ktoré proste fungujú. Keď nie, chod do kanabinoidnej liečby, aby si sa porozprával, zoznámil so svojím telom, ak si na neho zabudol, tak sa zasa skamošte. Na konci dňa to bude veľmi dobré rozhodnutie a potom tam sa otvárajú cesty ďalej. Takže plný potenciál a preto robíme tu. Ty si povedal dobrú vec, že
že je to jeden z najťažších projektov, ktorý si tu robila a toto si ty myslela, lebo tieto veci siahajú oveľa ďalej. Nie je to len práca, nie je to len nejaká vec. Tie rozhodnutia, ako keby také laxné rozhodnutia, ktoré by sme tu niekedy mohli urobiť, majú silnú škodu, vedia urobiť silnú škodu, sami ste si to aj prešli, že to nie je len tak. Proste nie je to len práca, je to systém, je to aj doručovať tie vlastné zistenia a tieto informácie, ale aj vedenie tej firmy a ja stále hovorím, že je to taký duchovný projekt, proste, ktorý nás všetkých učí a preto sme si dovolili ísť aj do ďalších duchovných projektov, lebo proste už sa cítime. Áno. Áno. Občas, väčšinou. Občas. Niekedy to je náročné, ale je to veľmi... Je to zaslúžená práca. Hej. To je to, že je to zaslúžená práca. Nie vždy to je vidieť na prvý pohľad, ale ja stále si myslím, že nie je proste super, že tú prácu povýšiť proste na taký úplne inú formu, iný level, že proste nemá tú prácu akože otravnú záležitosť, že to je proste práca, ale má to ako aby formu hry, ale aj zaujímavý tvoriaci proces. A to je to náročné, to výzva, bude tam zodpovednosť a ďalšie veci, ale to mi zdá, že na to sem lozíme. Dobre. Ďakujeme veľmi Ďakujeme. pekne. Všetko sme porobili a všetko sme povedali.